Potom som bol vlastne až draftovaný, až ako 21 ročný. Po tejto sezóne v IHL ma draftoval vlastne Otava. A zase som išiel trpezlivosť za, za, tým svojím cieľom, pretože som nebol draftovaný ako 18 ročný, nebol som na tých 20 v Bostone, takže to, ma, to mi veľmi ako, ako vtedy v úvozovkách ublížilo na drafte. Takže vlastne odtedy tam, tam, som strašnú pohodu dostal v tom ústve a začalo sa mi dariť, až nakoniec som spravil ten, ten, zápas hviezd a, a vlastne som super s tým Martinom St. Luisom o, o, vlastne pozíciu najlepšieho nováčika ako bez ruky of the year. hlavne v dnešnej dobe slovenskí hokejisti majú oveľa ťažšiu pozíciu mladých, ale ako sme mali my. my, sme, my sme boli, slovenský hokej vlastne bol vtedy vo svetovom hokeji žiadaný. Takže chalani a rodičia, prihovorím sa zámerne vám, pretože tento rozhovor dnes bude hlavne zase najmä pre vás, aby ste sa dozvedeli Niečo od Hrastia Pavlíkovského, ktorému chcem poďakovať v prvom rade, že prijal pozvanie na tento rozhovor. Hrastio nám porozpráva niečo o tom, ako to prebiehalo v rámci ľadového hokeja a jeho prípravy, keď bol mladý, keď začínal s hokejom a keď vlastne prechádzal z juniorského veku do mužov. Potom nám niečo porozpráva z jeho profikariéry, v podstate prešiel si zámorím, švédskom, ruskom, švajčiarskom, českom, slovenskom, takže naozaj má čo porovnávať. No a potom nám porozpráva niečo o, o tom, čo robí dnes v rámci ľadového hokeja, aké sú jeho pohľady na súčasný, súčasnú prípravu mladých hokejistov, pretože má vlastnú hokejovú školu. No a môžeme, myslím si, aj začať. Takže raz ťa približ nám, prosím ťa, tvoje začiatky s hokejom, kde si začínal, kto ťa priviedol v hokeju a tvoje prvé kroky v podstate? Tak ďakujem pekne za pozvanie a na, tento rozhovor. Rád sa podelím o tie skúsenosti vlastne z tej také pestrej kariéry mojej. Ja som začínal hokejom, s hokejom Dubníci nad Váhom a keď som mal 3,5 roka, tak som začal korčulovať vlastne. Mám staršieho brata, ktorý je o dva roky starší, takže vlastne sme začínali v podstate nejak spolu. Otec náš bol hokejista, dobrý aj, aj fotbalista. Takže vlastne otec nás priviedol k hokeju a mama bola skôr učiteľka na, na ľudovej škole umenia na klavír. Takže vlastne musel, robili sme aj, aj to, že ja som chodil na gitaru brať na, klavír, na, na flautu, takže boli sme, mali sme to tak rozdelené, že Eh uh, obidva ja rodičia mali z nás radosť, že sme ich nasledovali ich uh, ich kariéry a ten hokej zvyťazil samozrejme potom časom, lebo uh, bolo to predsa len pre chlapcov také také populárnejšie, a ako a viac z nás to bavilo, jak tá hudobná, takže, takže vlastne uh, vyrastali sme v Dubnici. Uh, Mali sme tam dosť, dosť do, dobrých hráčov, ktorí hrávali vtedy ešte v juniorských československých reprezentáciách. E, bol tam Oliver Paštinski, vlastne, e, Marek Tatar bol v, v federálnom Nároďáku tiež, e, Paolo Demitra, môj brat, tiež bol ešte v československej reprezentácii, takže, m, takže to boli pre nás také ako keby vzory a chceli sme každý, chceli sme chceli dosiahnuť to, čo oni a, a, a tak sme vlastne, keď sme videli, že oni trénujú, tak sme ich trénovali aj my a začali sme vlastne, takto, sa, takto sa, to tam vlastne ťahalo, že to bola taká motivácia pre každého hráča, aby, aby, sa, aby dosiahol to, čo dosiahli títo chalani, že sa dostali do československých juniorských reprezentácií, čo nebola žiadna sranda, bolo to oveľa ťažšie, ako dostať sa do slovenskej reprezentácie momentálne, pretože vtedy v tých československých výberoch juniorských bolo bolo tam, ja neviem, 23 hráčov, 20 hráčov a 3 brankári v každej kategórii a, a, a z toho boli, dajme tomu iba 2-3 Slováci, takže väčšinou boli Češi, takže e, bolo to ťažké sa tam dostať a o to viac sme, sme museli makať, aby sme dokázali vlastne tú konkurenciu prekonať a dostať sa tam, takže my sme vedeli, že že nič iné nám neostáva len tvrdo trénovať a, a, a trénovať viac, viac, viac ak tý, tá naša konkurencia. No? Keď sa vrátime ešte do tých žiackých kategórií, tak už vtedy si nejako vynikal medzi ostatnými rovesníkmi, alebo naopak, ak si spomenul, mali ste tam veľa šikovných hráčov, ktorí sa potom neskôr presadili v profi hokeji, tak v podstate bolo to vyrovnané, čo sa týka tých žiackých, možno potom neskôr dorastňenských kategórií. Čo sa týka môjho, toho hokejového rastu, tak to bolo trošku také špecifické, pretože ja som vlastne začal už keď som mal 3,5 a, a veľmi ma to bavilo, takže otec nás vodeval na štadión aj s bratom a vlastne chodili sme na ľad aj popri, popri, tréningoch, boli sme často na lade, keď sme boli mali, častejšie ako naši kamaráti a rovesníci. Takže otec nám, otec, nám veľmi pomohol na začiatku, že vlastne, lebo to je strašne dôležité, ten, ten, toho hráča, aby ten hokej bavil, tak vlastne naučiť sa korčilovať a, a, vlastne ovládať ten puk, keď v, tých, v, tom mladúčkom veku je, ja si myslím, že veľmi dôležité, lebo keď to hráča nebaví, keď vidí, že ostatní korčujú lepšie popri ňom, alebo že lepšie strieľajú, alebo miešajú ten puk, a, tak potom strácajú tú chuť do toho hokeja, takže ja si myslím, že že toto bol základná vec, bolo to, že otec nás tam e, vodil na ten štadión a chodil s nami na lád a vlastne nám potom aj, už keď sme boli starší, tak nám aj nahrával, my sme strieľali a proste robil s nami cvičenia, tak, takže, takže ja som už e, vlastne potom, keď sa už robili, tam, tam sa robili výbery ako vtedy, vtedy bolo veľmi veľa detí na hokej, takže robili sa ako keby také do každej kategórie sa robili výbery a ja som sa dostal vlastne z rok staršími. Som hral vlastne celú svoju kariéru, som, som hral s ročníkom, ktorí boli vlastne o rok starší odo mňa. A, a to, mi, to, mi, veľmi pomohlo, že, že, som dokázal vlastne sa presadiť ešte aj medzi nimi. Takže, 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 pre mňa to bolo, to bolo veľa lepšie, lebo keď som prišiel do tej, do tej mužskej kategórie ako 16-ročný, vlastne 15 ročný som začal hrať za Dubnicu, tú prvú slovenskú ligu a, a, 16 ročný som hral potom v Trenčine za Duklu, tak ja už som ako keby mal e, náskok ako jeden rok, že som hrával za starších, takže ne, nebol to pre mňa až, až, taký obrovský skok, ako by sa mohlo vzdať. No a keď spomínaš, že už ako 15 ročný si nastúpil za mužov v Dubnici, potom 16 ročný, 16 ročný v Trenčine, e, bol si už aj dostatočne podľa teba fyzicky pripravený čo sa týka, dajme tomu, hmotnosti, výšky, neviem, ešte potom si rástol po tých 16 rokoch. A ako si to videl vtedy ty, keď si sa tam objavil ako mladý chalan, tínedžer medzi tými mužmi? Tak vtedy to bolo trošku iné, tam boli iné pravidlá, vtedy to oproti tomuto to, hokeju, čo sa hrá teraz, teraz je to všetko, je to, to ide do rýchlosti. My sme predtým mali vlastne pravidla, kde to boli oproti tomuto úplne jatky. Takže tam sa kroštekovalo sekalo, hákovalo, tam ten hráč musel byť každý hráč musel byť veľmi silný a musel, mať, musel, byť silný a svaly musel mať, aby, aby tie súboje ustal. Takže tam sa tie fauly absolútne nepiskali tak, jak teraz. A, a, a ja som ako košikár, keď som niekde prišiel, vtedy ako, sa to bolo brané trošku inak. Tí mladí sa brali ako, akože tak, že museli sme si dávať pozor, aby sme niekoho nenahnevali z tých starších. Takže Takže ja si myslím, že sa mi to dosť podarilo, docela podarilo. Dubnic, ja, ja už som potom prešiel vlastne do Trenčina, do Dukly. Trénoval som s Duklou a chodil som hrávať za Dubnicu, za mužov ako 15 ročný a už tým, že som trénoval s mužmi, tak už som mal takéto sebavedomie, že že som prišiel do tej ligy, tuto pán Vojtaš ma vyťahol, tréner, ktorý trénoval aj môjho otca ešte predtým. Takže on ma vyťahol a, a, dal mi hneď tú doveru, že, že, som v podstate hral v prvej peťke ako, ako, ako mladý 15-ročný chalan a, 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 aj sa mi to zdarilo. Musím povedať, že som, že som, bol aj sám prekvapený z toho, pretože som nevedel sám, čo čakať od mužského hokeja, keď som hrával vlastne v Dukle za, za a za juniorov vlastne, tak som nevedel, že ako to bude, ale, ale bol, ten, ten prechod do mužov bol pre mňa veľmi vydárený a už potom sa mi o to ľahšie na, na ďalšiu sezónu išlo do Duklí, mm. do Spomenul si pána Vojtáša, ktorí ešte iní tréneri ťa tak najviac ovplyvnili a prečo? Tak prvý môj prvý tréner v Dubnici bol pán Budiš, ten ma trénoval v tých najmenších kategóriách, potom vlastne som mal dlho Stána Cabaja, z Ilavy, ktorý, ktorý, mi dal vlastne asi najviac v tomto, v tomto žiackom veku. Tam, to bolo, tam som boli veľmi dobrá partia. Boli, boli sme veľmi silný ročník. Aj tie, ja som narodený 1977. Aj 77 a 76 boli veľmi silné. Aj v Trenčine, aj v Dubnici. Takže, takže tento pán Sabaj nás dokázal správne namotivovať. a, a a mali sme z toho hokeja radosť, aj tréningy, aj zápasy, proste bolo, bolo to radosť tam, ako byť v tejto kategórii, takže to ten by dal veľmi veľa. No a potom vlastne som prešiel, trénoval ma ešte pán Jung, to bola tuším len jedna sezóna, dve. No a potom som prešiel do, do Trenčína, <kým> tréner Bohunický ma trénoval v, v mladšom doraste a aj v reprezentáciách vlastne, čo sme mali vtedy slovenské. No a potom už, už to bolo vlastne uh, e, bol s bratrancom, s panom bratrancom. To bola taká dvojka vtedy e, a úspešne vlastne sme, sme, vyhrávali veľa titulí, každý rok sme vyhrávali ako dorastenci a ako juniori. Potom ma trénoval pán Bokoroš e, v staršom doraste, e, teraz sa to volá juniori. A potom na Váčku, to bol tréner Hosa, tréner Uličný, a e, tréner Walter, s ktorým sme vyhrali vlastne aj titul v Dukle. Tak e, toto boli vlastne na Slovensku, čo dúfam, že som na nikoho nezabudol, že sa, ale takto, tak nejak to bolo, že, že títo páni vlastne, a mal som šťastie na trénerov, musím povedať. Ako, že boli to, boli, boli aj tvrdí, ale, ale nie je tak, že by ukazovali svoje ego, ale, ale vlastne keď sme neposluchali alebo keď sme nerobili to, čo sme mali, tak vtedy boli tvrdí a tak to má byť. Keď si zaspomínaš ešte na tie tréningy, tak v podstate dnes už je to veľa tak o tom, že chlapci absolvujú nejaký počet tréningov počas týždňa s trénerom, s tým tímom a už sú oveľa viacej zapájení potom do nejakých takých individuálnych tréningov, sú rôzne akadémie alebo nejaké hodiny extra ľadu, ktoré absolvujú, keď si ty na to, tak tam bola skôr tá ulica možno, čo bolo extra niečo a koľko ste trávili spolu času s tým týmom. Či to bolo podľa teba, ako je to dnes, najmä tomu, že tí chlapci otrenujú v žiackých ročníkov 4 a potom v dorasteneckom 6 tréningov na ľade a plus nejaké 3, 4 možno, že suché tréningy, alebo či to bolo vtedy nejakým spôsobom iné, ja si myslím, že tímovo to uh, nejak extra sa to nejak, asi ne, neviem, či sa to nejak riešilo. Keď sme boli mali, tak my sme, mávali sme tuším tréning iba v, úplne na, na tom ročníku, sme mali tréning iba v sobotu, nedelu. Uh, potom sa to postupne stupňovalo, ale my sme chodili na, na každé verejné korčilovanie, my sme boli stále na lade, akože tam to bolo také, že my sme sa dohodli vlastne na tých tréningoch, sme sa dohodli s chalanmi, že prídeme na verejné, tak sme tam dve hodiny sa naháňali a, a to bol vlastne taký tréning, že medzi tými ľuďmi to boli ak, vlastne jak na zápase, no, tak to bolo, to akože, my sme sa vtedy ani neuvedomovali, že, že, to, bolo, to boli perfektné tréningy pre nás a to boli hodiny a to, každé verejné, keď bolo, tak sme chodili, potom sme sa snažili byť čo najviac na lade a samozrejme, keď sa nedalo ísť na lade, tak sme hrávali hokej na, na, pred panelákom na, na parkoviskách sa hrávalo, veľké zápasy boli, na, na sídliskách, sme hrávali. A, a, fotbal sa hral stále, stále sa športoval v kuse, tam, tam, tam sa nič iné nerobilo, len, len, len sa trénovalo v podstate, ale s tou, tou hrou. Že, ale tam sa išlo naplno, to boli, to, to boli také zápasy, že... Ja, ja si vlastne pamätám demo, Pavel Demitra mal, on býval na takom inom sídlisku kúsok od nás a on mal svoje mústvo, my sme mali svoje mústvo a, a robili sa turnaje medzi tým, že medzi tými sídliskami sa hrali turnaje a bolo to, a tam to išlo úplne ako na hranu, tam sa, tam, ja, koľkokrát sme sa aj pobili tam, že akože to bolo, to nebolo také hranie sa, že len tak, že si, ale to bolo úplne, to sa všetko hralo na 150%, ako a potom sa to prenašalo aj na lad, samozrejme, lebo každý chcel byť lepší, každý chcel byť najlepší a, a tým pádom tým pádom vlastne vyrastla preto taká silná generácia tuto v Trenčine a tuto Trenčianský kraj Dubnica, že, že, keď sa pozrieme na tých hráčov všetkých z toho, z toho okolia môjho ročníka, tak to, to, to je na to, že sme v podstate také malé dve, dve mesta pri sebe, tak tak je to taká, je to svetová rarita, by som povedal, že koľko hráčov je tu. Veľká súťaživosť. No, súťaživosť, jasné to. Tréningy stále, súťaživosť a tréningy, trening, proste súťaživosť, aby byť vo všetkom najlepší, to je proste ten to, to vlastne príjme každého hráča, mladého k tréningu, že bude chcieť byť lepší, a keď niekoho vidí, že je dobrý a on bude chcieť byť lepší, tak ako jedine to je tá motivácia keď človek nemá nejaký cieľ proste od malička, že tak ťažko sa, keď mu, tréner, keď mu budú hovoriť, alebo tréner, že musíš makať viacej alebo, a on to tak nebude cítiť, no tak jednoducho, jednoducho to nikdy nebude robiť naplno. On to musí sám chcieť, ten hráč musí sám si uvedomiť, že, že, len, tým tréningom, len tým tréningom môže preraziť ničím iným. Ten musí trénovať, musí robiť čo najviac hodín, musí mať otrénovaných, aby, aby, sa, aby bol lepší, ak ten ten jeho protihrač, alebo konkurent nejaký, lebo inak samozrejme nedostane to miesto, kde chce byť, keď sa chce dostať do NHL, tak proste musí si to dať každý hráč do hlavy to, že keď chce byť v NHL, tak ono je, to, ono je to, možné a je to veľmi pravdepodobné, že sa tam dostane do tej NHL, ale musí to chcieť. Musí si to dať len ako cieľ a nesmie sa nechať rozptýlovať niečím iným, ale Proste ísť, že ja budem hrať raz v NHL a, ro a robiť, a samozrejme robiť všetko preto. Nie len si to hovoriť a nič nerobiť, ale keď to bude naozaj chcieť sa tam dostať do NHL, tak tak ten hráč sa tam dostane, ako to... To je ako, ako takto je v živote. Treba si dávať ciele, v biznise je to to isté, keď človek má nejakú firmu alebo chce niečo dosiahnuť v biznise, tak isto musí sa veľa vzdelávať, musí sa v tom, v tom, v tej oblasti, v ktorej chce byť úspešný, musí musí tomu venovať veľké kvantum času, aby aby dosiahol nejaký výsledok, a to je to isté aj v hokeji. To, napríklad, ja neviem, chcem tu spomínal tú, tú hudobnú výchovu, tak e, svetoví virtuózi, čo sú napríklad huslovi alebo klavírni, tak e, na klavíri, keď hrajú tí najlepší na svete, no to sú, oni trénovali od malička 8-10 hodín za deň, to si mi neviem ani predstaviť, že čo, čo je za, to, za tom, e, za tým úspechom ich svetovým, keď sú najlepší na svete, tak oni to je proste, to sú len hodiny tréningu, a to je, v hokeji je to to isté. Tam tie hodiny sa nedajú oklamať, ako v dnešnej dobe musí, sú všetci tak perfektne pripravení fyzicky, že že ako tam bez toho tréningu ne... ako to... Niekedy sa to dalo uhrať aj s rozumom a tak, že aj keď hráči neboli úplne na 100% nachystaní, tak tak dalo sa to uhrať, ako a, a že, že nejakým spôsobom prešli si tú kariéru, ale dnes, dnes bez toho korčulovania Dneska je to bez šance úplne. Tam, dneska ten hokej je tak do rýchlosti, že, že tí hráči sa úplne zmenili. Ako som spomínal, keď som ja bol v, mojom, v mojom veku, vlastne, keď som sa snažil preraziť do Ameriky, tak, tak, my sme museli byť strašne silní, museli sme ťažké váhy dvíhať, mali sme testy vlastne v NHL, v tých kempoch boli testy na, ako, na váhy, vlastne, čo najväčšiu váhu, keď bol drepy sme robili, každý sa snažil čo najviac tlaky, tam to bolo všetko robené na, na tú, silu a teraz je to všetko na, naopak o rýchlosti. Ten hokejista teraz vyzerá úplne, keby sme si postavili hokejistu spred, vtedy spred 10, 15 rokov, 20 a, a teraz, tak to je jak, ja neviem, teraz viac tých hokejistí vyzerá jak, jak futbalisti. Viac, viac sú takí atletickí, nemajú toľko svalov na sebe, ale samozrejme, že sú oveľa rýchlejší potom. No? Spomenul si ten prechod do tej Ameriky, v podstate tam si začínal v OHL, ako v juniorskej súťaži. Ako prebiehala táto cesta, kto ti tam pomáhal, ako boli tie začiatky, ako si tam presadzoval? Tak ja som, ja som hrával vlastne v, v Dukle Trenčín, už ako, ako 16 a 17 ročne a, a potom sa vymenili trenery v Dukle a nejak som sa z tej cesty, ak som pomaličky šiel hore, tak po zmene trénera som prestával dostávať šancu v príprave v auguste a mal som vlastne za sebou draft do OHL, vlastne v prvom kole ma draftoval Susan Mary Greyhounds, kde, kde hrával aj Grecky vlastne vo svojej, vo svojej kariére, keď začínal. A, e, tak som využil túto možnosť, e, s tým, že som išiel tam a, a bola to pre mňa ako veľká skúsenosť, veľa mi to dalo, pretože som prišiel do úplne nového prostredia a tým, že, že už som si myslel, že tu som rád za, vlastne za, za mužov vtedy, tak, tak ma tam veľmi rýchlo vrátili zase naspäť na, na zem, lebo tam to bolo úplne niečo iné, tam ten pro, tá profesionalita a všetko, ak to fungovalo, tak bolo to bolo vlastne taká malá NHL, taký model, taký istý model, ak sa hraje v NHL. A, a pre mňa to bola obrovská no, nová skúsenosť. Zahral som s, s takými hráčmi, vlastne, vtedy sme, sme tam boli, ako Joe Thornton, Rico Fata, Richard Jackman, to, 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 to vlastne, ktorí to dotiahli potom ďaleko. S Joe, vlastne s týmito chalanmi som aj doteraz v kontakte a s Joe, s Joe Torton som sa stretol na majstrovstva sveta zo párkrát, takže vždy sme aj na svetovom pohári, keď sme hrali, tak vlastne sme tam pokecali vždy a, a máme, máme spoločné zážitky. Bolo tam, bolo, tam, boli vlastne, nás bolo o 7 alebo 8 nováčikov v tom týme a, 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 a tam sa vtedy ešte diali také veci, že tá no, ruky party, keď bola, alebo také, tak, tak to boli také pre mňa dosť také šoky. Také šoky, no, no, ako zo Slovenska, keď to tam prišiel. A na, teraz vlastne, keď sme sa stretli s Joe Thornton, tak sme na to spomínali a sme sa smiali. A, a je to také zabavné si spomenúť na to úsmevné. Ale preto je to dobré, že vlastne človek chodí takto a, aj, aj, aj po tých mužstvách a nebojí sa niekde, niekde ísť a spoznávať tých ľudí, lebo nikdy neviem, človek nikdy nevie, čo, čo sa stane, kedy vlastne tých ľudí môže zase stretnúť v budúcnosti a preto ja, aj ja, ja hovorím aj hráčom, keď trénujeme chalanov nejakých, aj keď chodíme do Švedska alebo kade, tade po svete, tak každému stále hovorím, že majte oči a uši otvorené stále. Buďte ako kamarádsky, buďte dobrí, lebo okolo vás sa pohybujú ľudia, s ktorými sa budete potom stretávať v tom hokejovom svete. A, a je vždy dobré mať, mať veľa známych a kamarátov, lebo vlastne navzájom si potom všetci pomáhame. Jasné. My sa snažíme čo najviac o, pripomínať aj to, že nielen hokej, ale aj o, štúdium a hlavne jazyky, keď chcú v podstate preraziť niekde v zámoří, tak by mali vedieť o, aspoň tú hokejovú angličtinu. Ako si bol ty na tom, keď si odchádzal do Ameriky, respektíve do Kanady? Ja som... Ja som vlastne sa v angličtine venoval, ja som aj, aj maturoval som z angličtiny na obchodnej akadémii v Trenčine. Vedel som, že ju budem potrebovať, takže som sa tomu venoval. Mal som vynikajúcu profesorku pani Pošvancovú na, na, na obchodnej akadémii a tá mi, tá mi dala veľmi dobré základy. Aj, aj vlastne som prišiel do, do, do Kanady a na začiatku som mal problémy samozrejme, pre, predsa len je, bol, je to, bolo to trošku iné, ten prízvuk bol iný. A, ale, ale veľmi mi pomohlo tie základy. Dodnes viem perfektne gramatiku angli, anglickú len kvôli tej našej pani profesorke, pretože hovorová angličtina je jedna vec, ale keď má človek písať a komunikovať, a ja to teraz veľmi využívam, tú angličtinu, takže na komunikáciu e-mailovú hlavne, tak, takže mne to veľmi pomohlo a som veľmi rád, že som sa tomu venoval už ako v mladom veku, lebo, lebo doteraz, doteraz mi to vlastne 20, 20 rokov, 25 rokov sa s, sa s tou angličtinou živím, ako, lebo vždy bolo treba, aj, aj keď som komunikoval len SMS-ky alebo WhatsApp alebo nejaké, nejaké správy, keď bolo treba, tak tá angličtina je veľmi dôležitá, aby človek vedel aj písať. Tak, takže ja si myslím, že chalánom všetkým, ktorí, ktorí makajú na sebe na lade, aj, aj na suchu trénujú a makajú, tak by mali vedieť, že netreba zabúdať ani na takéto veci, pretože tá, do, vedieť sa dorozumieť je úplne najzákladnejšia vec pre každého hráča a bere sa to vo svete už ako samozrejmosť, že každý hráč by mal vedieť dobre po anglicky, pretože potom to môže byť pre neho nevýhoda. Príde do kempu, kde je 90 hráčov a z toho 18 má isté miesto a 70 hráčov sa bije o dve, o dve miesta a tam sa pozera úplne na všetky detaily. Pri tom výbere hráčov tak treba minimalizovať úplne tie negatíva svoje, aby, aby vás to nestalo nejak, tí chalano, aby to nestalo miesto vlastne, lebo a to, ja, učiť sa angličtinu je úplne naj, si myslím že najjednoduchšie, pre každého, venovať tomu čas treba samozrejme a aby človek, keď niekde príde do sveta, tak aby, aby vedel sa dorozumieť a, nielen sa dorozumieť, ale aby vedel, čo najlepšie rozprávať, to je, lebo človek, keď počúva rýchlejšie sa ten jazyk naučí vlastne porozumieť, ale rozprávať je veľmi dôležité, tá, tá komunikácia, konverzácia je veľmi dôležitá, takže, takže ten tréner, keď sa tréner potrebuje s tým hráčom porozprávať, keď sa mu niečo nepáči, tak potrebuje sa s tým hráčom sadnúť a porozprávať sa. Vždy je to oveľa, oveľa lepšie robiť napriamo s hráčom, ako cez nejakého tlmočníka. A oni to majú, tí tréneri, oveľa radšej, takže angličtinu odporúčam určite. Ako. O, pomerne skoro si skočil vlastne do toho profi Boli nejakí takí hráči, tvoji rovesníci, ktorí sa vybrali nejakou univerzitnou cestou do Ameriky? Respektíve rozmýšľal si aj ty na niečím takýmto? Alebo čisto si chcel ísť v podstate, mal si cieľ NHL a nejaké štúdium, popri tom ťa nejako nezaujímalo? Nie, pre mňa bolo prvoradé, vlastne moja neboha maminka mi hovorila, aby som, že musím dokončiť školu, takže ja som vlastne vedel, že školu musím dokončiť. To, to som vedel, že maturitu už si musím spraviť, tam, tam to bolo dané a vtedy univerzita v Amerike nebola až na takej úrovni, ako, ako je teraz. Tie, tie univerzitné súťaže teraz sú, sú veľmi, veľmi populárne a, a majú veľmi dobrú východiskovú pozíciu smerom k NHL, takže vtedy to bolo úplne, vtedy to tak nefungovalo, tak nemali, nemali takú pozíciu ako majú teraz, takže ja som v uh, univerzite ani neuvažoval vôbec, ako... Vtedy, vtedy sa všetko riešilo vlastne, že buď budem hrať tú záhačku v Trenčine, alebo pôjdem do Ameriky. Takže ja som vlastne z tej Ameriky sa vrátil, z tej juniorskej ligy, uh, pretože... Uh, vtedy, ak som išiel do tej, ešte sa vrátim k, ten, k tomu Saint Mary, Susan Mary Greyhounds, tej OHL, tak uh, išiel, uh, vtedy bol vlastne... Slovensko, sa, my sme vybojovali rok predtým ako do, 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 20 rokov výber. Sme vybojovali postup z B kategórie do Ačka. E, e, a išlo sa vlastne, do Bostonu sa išlo v, tom, v tom tomto roku, jak som bol v OHL, tak sa išlo do Bostonu na majstrovstvá sveta a ja už vlastne som mal ísť druhýkrát a stále som mal len, len 18 rokov, takže ešte som mohol aj tretíkrát potom hrať tak e, pre mňa to bolo veľmi dôležité sa tam dostať, lebo vlastne mal som draftový rok vtedy a, a e, vtedy bol pán, pán Šupler, bol konzultant slovenskej 20 a, a vtedy boli vlastne slovenský hokej bol veľmi proti odchodom e, hráčov do zahraničia, do, do Kanady. Takže tam, vtedy nás tam bolo len zo pár. bol tam, ja neviem, Rišo Zedník, Rado Suchy, Lubo Vartečko, e, ja a neviem, či z kategórie to bol, nebolo aj všetko náhodou. Takže bolo nás tam veľmi málo a pán Šupel dostal ako z mandát, aby cestoval, vlastne pod, aby nás všetkých vlastne obišiel pred majstrovstvami a, na, a za mnou sa prišiel pozrieť a vlastne mi povedal po zápase, že, že aby som sa vrátil, že tam majú takých hráčov ako som ja strašne veľa, že proste že tam nemám čo robiť a že to nie je dobrá cesta, že máme, máme na Slovensku a tak, tak, tak e, som z toho vycítil, že vlastne asi tú referenciu o mne dobrú nedá na, na zväz, tak, e, tak som začal zvažovať tú cestu moju naspäť, kvôli tomu, že som chcel ísť strašne na tú 20 a, a e, potom sa mi vlastne naskytla možnosť vrátiť sa do Dukly, do Ačka, tak, e, tak som sa vrátil pred Vianocami ešte asi 3 týždne pred majstrovstvami sveta a s tým, že s dobrými vyhliadkami na, na, na to, že pôjdem do toho Bostonu a nakoniec na som nešiel, aj keď ako tréneri chceli, ale nešiel som z nejakých dôvodov, takže takže som skončil vlastne v Dukle Sezónu som dokončil v Dukle, bol som, bol som veľmi spokojný, lebo zase som napredoval aj napriek tej 20 kde čo ma sklamalo veľmi, ale snažil som sa na to nemyslieť a išiel som ďalej. Svoj gól som mal vlastne stanovený, že chcem sa dostať do NHL a, a toto bola len jedna taká vlastne vec, ktorá sa nepodarila, ale mi bolo jasné, že nie všetky veci sa podaria pri, pri tom splnení, splnení toho cieľa, takže, takže som išiel ďalej. A, a vlastne nastúpil som na vojnu do Dukly Trenčín, zase som nastúpil na ročnú vojenskú základnú službu, ktorá bola povinná vtedy. No a vlastne odohral som celú sezónu v Dukle a mali sme vynikajúcu sezónu. Marian vlastne ho sa vtedy, vtedy prišiel za nami, boli sme tam mladí, nejakí 4 a 5 mladých chalani a, a, výborne sme, vytvorili sme veľmi silné mústva, nakoniec sme celú ligu aj vyhrali. Mali sme tam rekord, že 17 alebo 18 zápasov v rade bez prehry. A bolo, bolo to fakt radosť hrať vtedy. No a po, po tejto sezóne vlastne skončila mi vojenská služba, hneď som okamžite zamieril do Ameriky zase naspäť. Išiel som do IHL vtedy, čo bola ako keby druhá najlepšia liga po NHL. No a vlastne reštartoval som svoju zámorskú anabázu v Las Vegas. Tak to bola tiež taká netypická hokejová zastávka. No a bol tam Radosuchy e, v tom ústve, takže ten mi z začiatku pomohol a ja, aj keď to nebolo, nebolo, zase ten začiatok nebol podľa mojich predstav, pretože ja som musel vlastne odovzdať všetko, napríklad taká jedna maličkosť, že musel som odovzdať celú, celú výstroj v Trenčine, ako to vtedy nebolo, iné cesty, my sme mali fasované veci z váčku a to musel som to všetko odovzdať a No a vlastne mal som len nejaké také dvoj- alebo trojročné korčule so sobou, čo mi nechali, ako tak, tak, vlastne ja som prišiel s týmito korčulami dole do Las Vegas a priletel som v noci asi o 12. po nejakých dvoch prestupoch. Som tam letel asi 15 alebo 16 hodín vlastne a prišiel som po 12. v noci. a čakal ma to na letisku. Vyzdvihol ma, zaviezol ma do hotela a na druhý deň ráno 9. sme hrali posledný prípravný zápas a potom už začínala liga, tak, tak ja som vlastne nejaké veci som tam dostal zo skladu a, a ja, išiel som hrať, hneď mi vybili zub ráno a, no, tak to bolo celé také, že tam boli také za, začiatky, zase zážitky, že... E, ako bolo, bolo to také, bola, to, bola to aj sranda trochu a... Na, tam som bol vlastne v Las Vegas, som, som bol len dva týždne a potom som sa presunul do, v tej istej lige vlastne, som sa presunul do Utah, Utah Grizzlies, čo bol, kde by Vlado Orsák, Honzo Vopat, Jardo Modri, vlastne to boli všetko naši Češi a Slováci, moji kamarádi vlastne, Vlado mi veľmi pomohol na začiatku Orsák on tam už bol v tom ústve, takže on, on sa ma ujal vlastne a potom sme sa skamošili aj s, s ostatnými, aj s tými Čechmi, Honzov a Jardo Modrý, do dneska sme kamaráti dobrí. A, a tá, tá, táto, liga bola výborná, boli tam skúsení hráči, ktorí mali veľa odohraté v NHL a, a, a boli tam aj zo pár mladých. Vlastne ja som bol, v tejto sezóne som odohral All-Star game, IHL All-Star game v Orlande. A, a dostal som sa tam vlastne spolu s Martinom St. Louisom ako, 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 dvaja najlepší nováčikovia z tej súťaži, tak my sme vlastne sa naháňali, kto dá viac bodov celú sezónu a, a, tiež sme vlastne boli, dá sa povedať, kamaráti, že sme sa poznali. Keď sme sa stretli, tak sme sa vždy porozprávali, prehodili pár slov potom, takže... E, bolo to zaujímavé, 21-ročný mať po tejto sezóne, VHL ma draftoval vlastne Otava a zase som išiel trpezlivosť za, za, tým svojím cieľom, pretože som nebol draftovaný ako 18 ročný, nebol som na tých 20 kách v Bostone, takže to, ma, to, mi veľmi ako, ako vtedy v úvodzovkách ublížilo na drafte. No a do, vlastne až, až, stále som veril tomu, že sa tam dostanem a ako splnilo sa mi to vlastne po tom, po tom, po tom dobrom ročníku, v Utah Grizzlies a, a vlastne vtedy, vtedy, som začínal byť úplne najbližšie k NHL, no, takže. Keď sa na to pozrieš späťne dozadu, akú si mal pozíciu, keď si prišiel ako Európan, ako ťa vnímali spoluhráči, ako ťa vnímal tréner, ako, ako, ti dodali pocítiť, dajme tomu, protihráči, mal si to myslí, že ťažšie ako tí, tí, domáci, alebo, alebo nie? Keď som prišiel do a vlastne, ak som spomínal, že som prišiel telo po 12. v noci, tak, tak dali mi výstroj, ja som bol unavený po tom 16 hodinovom lete, boli tam uh, zmena času, neviem, či 9 hodín, nebol, nebol time change, a tak som do rána sa poriadne nevyspal, to sme bývali vlastne v hoteli vo Vegas, uh, uh, kde sa išlo cez kasíno, vlastne tam sú hotely vždycky, vždy v každom hoteli skoro je Obrovské kasíno dole a tady cez to kasíno musíte nájsť recepciu, tam vlastne sa urobíte check-in na, na izby a pre mňa, ja som vlastne priletel z Trenčína a zrovna zrazu som bol vo Vegas v noci, opo, v sobotu o po 12 v noci a, a všetko bolo, jaké by bol deň, ako ne? tam pre mňa tá, a všade to single zvonilo a bol som pre mňa, bol to, bol to šok, ako musím povedať, že taký, že som, som to nejako, že musel som to, sa na to zvyknúť trošku. No ale hlavne sme prišli v noci, tak som si zobral veci, výstroj, ráno, ráno o 9. sme hrali ten zápas a druhé stredanie mi zlomili zub, hrali sme proti San Antoniu a to boli taký bitkársky tým vtedy a hneď mi zlomili zub, tak som krvácal a, a nejak som sa napil z flaše a mali sme tam takého bitkára jedného, takého v mustve, takého somára, čo bol so mnou, potom ešte vlastne máme s nimi ďalšie stories a, a ten začal tam, tak to, chyť, videl, to videl, že tam je krv na tej flaši a ja som o tom nevedel, samozrejme to bolo nechtiac. No a tak on tak to začal nadávať tomu kustodovi, tak ten kustod prišiel za mnou a za radom suchým a vlastne hovorím mu, že, že aby mi povedal, že aby som si dával pozor na tú krv, lebo že ostatní z toho pijú. A, a ja hovorím, že jasné, jasné, že prepáčte, že to, to bolo nechtiac. Tak sme hrali a, a, zrazu v polovici zápasu zase, ten bitker sa postavil, takto chytil fľašu pred, pred všetkými hráčmi na striedačke a tak to ju hodil od a začal tam fakovať. A, a ja som zase, ja ja nevedel, čo sa deje. Ako, tak potom prišiel za mnou radosť, a ja mi hovorí, že počúvaj, že zase, zase, tam bola krv na tej fľaške, takže ako, ten má na teba nervy, ako, tak, ako, aby si vedela ja A že no a, ako, ja, tak som sa cítil, tak to bolo... No a to bolo vlastne na začiatok, že že tento, tento vlastne bol taký, že on, on sa poriadne nevedel ani korčulovať, ale vtedy, to bolo, vtedy mal tú funkciu v mústve, že ako ochranca. No a, ale tento bol taký extrémne akože neohrabaný a, no a tak s ten sme, sme, sa nejak, sme si nesadli akože od prvého dňa a, a, potom, ja som po dvoch týždňoch sa presunul do toho, do toho utahu, tak ja som si tam vybudoval veľmi dobrú pozíciu hneď od začiatku a, a zrazu asi za dva mesiace vymenili toho bytkara k nám. Tak, na ten prvé, čo bolo, tak pri, prišiel za tým kustodom našim v tom Utahu a hovorím mu, že, že, že od neho chcem sedieť úplne na opačnom konci, najďalej v kabíne, na opačnom konci kabíny, chcem od neho, od neho sedieť. Tak a samozrejme, ja už som vtedy tam hrával v prvej peťke, keď som mal perfektnú pozíciu, tak on ho samozrejme to na mňa žmurkul a dal ho vedľa mňa a, sedel vedľa mňa stále. A, tak ja som mu potom som sa pýtal tých starších chalanov, tam boli takí, že Kip Miller a Gordy Dinin a hráči, ktorí mali Van Halen odhraté obrovské množstvo zápasov. A, tak ja som s nimi hrával vlastne v peťke a ja som sa ich pýtal, že či mi nebude vadiť, keď si urobím z neho srandu, ako trochu, lebo že mu, že mu niečo... že Dlžím mu nejakú odplatu ešte z Vegas a, a zvoní, že jasné, jasné, bude sranda, tak, no tak som mu dal vlastne do, do, rukavic, do rukavic mu dal penu na holenie, tak on, on, bol taký, že on vždy chodil, vždy presne asi minútu pred, lado, pred začiatkom tréningu prišiel na lado, on mal takú rutinu svoju, že vždy, ale vždy minútu, a nikdy skôr ani neskôr, ale vždy, a tak zrazu dal si rukavice a tak, akože, tak pozeral sa, že kto to bol, tak musel, tak prišiel, akurát to stihol, ako nejak to prišiel na a potom poprosil kústa, na nech mu nejaké iné rukavice, takže stihol tréning. No a už vtedy začal zistiať, kto to bol a chalani akože nevedia a tak. A potom som mu vlastne urobil ešte to, že som mu previazal šnúrky, že som mu vlastne začal šnurovať šnúrky z hora a vlastne na, naopak. A, a on, ak prišiel, vždy asi, asi ja neviem, 6 minút pred začiatkom tréningu prišiel z tej masérskej miestnosti a začal sa rýchlo obliekať, aby, tu, aby za minútu bol, na, vlastne za tréning, aby tam bol na ladě, tak tak zrazu zaťahoval si korčule a, a, a všetci škálani to vedeli, tak on si zaťahoval korčule a teraz zrazu si nemohol zaťahovať. No, to sa nedá, ako, lebo to, keď je previazané opačne, tak, tak on si zaťahoval a nešlo to, a tak tak to pozrel na tú korčuľu tu chytil, treskolil tam o zem a hovorí, že, že who is the fucking joker here, akože kto, tam, kdo, kdo si tu robí zo mňa prdel, No a tak, tak chalani akože sa smiali všetci samozrejme, tak nestihol tréning, dostal 100, 100 pokutu a on ako bol, to, bol naštvaný akože na celý svet a potom chodil po kabíne a pýtal sa, že kedy si prišiel na tréning, a všetkých sa pýtal, o okolo si prišiel ráno na tréning a tak, ja, prišiel za, my sme mali trénera, Butch Goring a, a to bol Butch Goring, bol vlastne legenda v New York Islanders a on má 5 Stanley A on prišiel za ním a hovorím mu, že, že hej Butch, kedy si prišiel na tréning ráno? A on sa tak k tomu pozrel, že, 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 čo si dovolíš, že s kým sa rozprávaš? Ja, že to ten asistentom trénera Bob Bourne. Bob Bourne bol vlastne tiež, má neviem či 4 Stanley tak za ním išiel a tak už tak všetci ho posielali preč. A hovorím, že, že to bol, to bol že to bol páv, mňa páv. A že to bol Pav a on sa tak na mňa pozoril, že, že, že on by si to nikdy nedovolil, No a tak a potom a potom nejak tomu, už tomu nemal nikoho, tak už ja začal tomu veriť, že som to bol ja. A išli sme na zápas do Orlanda, a, a tak on si, on si, že sa mi ide pomstiť, ako no, takže. Tak teraz my sme chodili vlastne oblečení, samozrejme v, v oblekoch, kravaty na zápasy a a Uh, takže vlastne išli sme na západ, na rozcvičku. Na, na lad, normálne sme išli, už na lade sme hrali a on, on vlastne na rozcvičke, keď som bol tak, ako keby mi prestrihol nohavice na tom obleku, takže potom šve, že mi rozparal nohavice, akože a, to bolo tam v Orlande, my keď sme leteli z Utahu do Orlanda, tak v Orlande na Floride každý sa tešil, že pôjdeme potom na, piv, na, na večeru na pivo ako, a že po zápase samozrejme, tak sa všetci tešili a tak tak po zápase, on to všetkým chalánom samozrejme povedal, že príte sa, že bude, bude sranda, že pôjdete do tej prezliekacej miestnosti. No, tak všetci čakali, že ja vlastne prídem sa prezliekať a tak ja som prišiel, ja som sa prezliekol normálne ako a nič, ako normálne, všetko, všetko sedelo a, a to, tak ja som čakal tiež, že s ostatnými, že čo sa bude diať, a teraz oni sa dívali chalani, že čo a ten, ten, ten bitker. normálne a zrazu prišiel ten, ten, náš kus, ten máš maser, vlastne ten tréner, ako, ako tímový doktor, tréner, čo nás má na starosti. No a, a ten sa tiež tešil samozrejme na večeru a, a ten sa išiel obliec a vlastne on to jemu roztrihol, on sa pomýlil a urobil to jemu a to, a tak, a to nemal urobiť, lebo to je, to je, jeden z najdôležitejších ľudí v, v kabine, tento tréner. Lebo ten vlastne má všetko pod kontrolou, ten nám, tam vlastne sa o nás stará tam ako No a tak to bolo, ako, tak ten si tak pohodneval, že, že všetci, vybuch smiechu, samozrejme, že on sa obliekol a nemohol ísť potom ani do mesta, ani nikde a to bolo ako... Takže odtedy mal on vojnu aj z trainers a ako... Takže to bol taký, taký len vlastne zážitok z toho, čo sa tam všetko deje. Ako bolo tam samozrejme aj iná, iné veci, sam, ale toto bolo z tej, z tej takej zábavnejšej stránky, tak to, tam, tam sa stále niečo deje, no to je povedal si, že u tých Grizzlies si, si vybudoval v podstate rýchlo takú tú pozíciu lídera do tej prvej line, že si sa dostal, čím to bolo podľa teba? si v podstate, alebo trénerovi si sadol, alebo v postate, či, čím si... No tam to bolo tak, z... že prišiel som tam a, a, vlastne z Vegas som odišiel kvôli tomu, že ja som tam išiel do Vegas z Trenčine, a som odišiel hneď po vojne do Las Vegas. A ja som mal podpísanú zmluvu, a, ale, to bol try, tryout kontrakt, ako to bol, to bol ako keby skúšobný kontrakt, ale ja, ja som vtedy ten, to, to tryout som vtedy, som tomu nerozumel, ja som to bral akože kontrakt, ako ten tryout pre mňa to bolo ako e, Samozrejme, že som, nerozumel som tomu výrazu vtedy a neprekladal som z toho, lebo ja som proste podpísal kontrakt a bol som spokojný, že mám zmluvu a idem do IHL a basta. A vedel som, že hneď, ak mi skončí vojna, na druhý deň proste letím do, do Vegas. A, m, takže takže e, to bolo také, že e, m, bol to taký odchod náhly vlastne, v tomto, v tom, oni už vlastne mali, tým, že ja som musel byť na vojne v Drenčine, tak tréning camp už, už bežal a ja som prišiel až úplne 3 dní pred začiatkom ligy. Takže my sme, my sme v podstate, ja som prišiel na ten posledný prípravný zápas, ten skrimič, čo sme hrali, kde mi zlomili ten zuba. a, a, a za, za dva dní začínala sezóna, takže oni už mali v podstate hotové mužstvo a, a ja som tam prišiel a, a ako keby ten, ten trener si tam zo mňa robil srandu, on má vlastne už vysvetlil cvičenie a poslal ma prvého, aby som išiel ja som poriadne ja nerozumel, čo chce a potom mi ukazoval, že presne tak nechcem, aby ste to robili a, a, a to bol vlastne uh, Chris McSorley, vlastne čo bol Martyho McSorleyho o, o brat, tak to bol Chris, vlastne bol ten tréner v Las Vegas a a on mi, on mi vlastne taký dal taký, taký, taký ťažký hard time mi dal, ako, že, že som e, vôbec mi to nezľahčoval, absolútne naopak. Ako, a, a, vlastne po dvoch týždňoch povedal, že oni, vlastne, že oni potrebujú nejakého tough guya, ako, že potrebujú nejakého akože bitkára alebo, hráča do, čtvrtej, do tretej, do 4. peťky, že oni majú, v prvých dvoch peťkách majú dosť hráčov Takže že proste že ďakujem a dali mi korčule, čo som si tam doniesol a v strede kabíny, som prišiel na tréning a moje korčule boli v strede kabíny a ja sa pýtam Rada Suchého, že mám, na mojom mieste už niekto sedel samozrejme, takže čo teraz, lebo ja si myslel, že ja mám zmluvu normálne, že to ma nemôžu len tak ako poslať preč a tak on, že idem to zistiť, tak išiel za ním a povedal, že no, že oni potrebujú ako bitkára, oni nepotrebujú ako technického hráča a že, Takže, ja a čo teraz? Tak, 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 som, mali sme spoločného agenta Alana Volša vtedy a tak som mu zavolal, že, že, čo? A on hovorí, že hang in there, akože, že, že, že ostaň tam, môžeš trénovať, môžeš normálne s nimi všetko a ja ti zoženiem niečo iné. A vlastne skontaktoval sa s Bučom Goringom a Buč povedal, čo bol v Utah Grizzlies, tak on už tam má Vlada Orsaga, mal tam týchto Čechov, Honzovopata Jarda Modrého a a on hovorí, že on ma pozná z Majstrovstiev sveta juniorov, čo sme hrali vlastne vo Švajčiarsku predtým, lebo ja som tam bol v tretí najproduktívnejší hráč, takže e, celý takže on si ma vlastne akože, že si ma pamätá. Že, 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 že vie, kto som, takže že mám prísť tam. Tak v podstate som sa iba presunul, hodinku letu to bolo, som sa presunul ďalej vlastne do divízneho divizného konkurenta, ako keby to boli, riváli, sme rivali z Vegas. A, no a prišiel som tam a a vlastne prvý zápas som hneď, sa som dal pekný gól a vlastne odtedy už ten, buč, Goring, čo má tých 5 sendlík a pom, bol tiež tak, také menšej postavy, ako ja som tiež nevynikal výškou nejako. A, tak on si ma veľmi oblúbil, ten štýl môj a, a, že som sa nebali zaniť do súbojov, ale proste, že som dokázal aj najbyť kreatívny, takže Takže vlastne odtedy, tam, tam som strašnú pohodu dostal v tom ústve a začalo sa mi dariť, až nakoniec som spravil ten, ten zápas hviezd a, a vlastne som superil s tým Martinom St. Louisom o, o vlastne o pozíciu najlepšieho nováčika ako bez ruky, of the Year, ako. A, a, a moja taká satisfakcia bola, že vlastne najviac sa mi vždy darilo proti, proti Las Vegas, s nimi sme hrali ako, neviem, dosť zápasov, asi 8 alebo aj 10. A vlastne vždy som tam dával góly na hrávky, vždy, vždy sme ich porážali, takže pre mňa to bolo úplne satisfakcia. Nakoniec to Mexerliu aj vyhodili potom. A vraj mi potom povedali, že aj jedna z príčin bolo to, že, že vlastne takého hráča, ako som ja potom sa stal cez ten rok, že som patril medzi lídrov tej celej ligy, takže jak si on mohol nechať takéhoto hráča ujsť cez prsty, keď ma, keď ma tam mal na tanieri. Takže to bola pre mňa taká satisfakcia. A vlastne potom som ho ešte raz porazil, keď trénoval v Ženevu a ja som hral za Cúrich, tak vo finále vlastne Švajčarskej ligy sme zase ho porazili, takže, tak, takže sa mu to vrátilo. Akože to, v podstate a potom zámory si odišiel do Fínska, neskôr hneď do Švédska. Prečo si odišiel do Zámoria z Ameriky? No vlastne po tom roku, čo som bol draftovaný, tak som išiel do Otavy a tam som sa stretol aj s, s Majem čo sme vlastne boli dobrí kamaráti, sme hrali spolu v Trenčine, Takže bol tam Ivan Čiernik so mnou v Otave a bola tam... Mal, mal som veľmi, dobrú, veľmi dobrý kemp, ten prvý, čo som prišiel tréningový kemp a podpísal som zmluvu na 3 roky vlastne s Otavou, tú Nováčikovskú a... a e, hral som v prvých, v tom kempe sme hrali 7 prípravných zápasov a tam sa vždy, tam, na, tam je v kempe vždy vlastne 80, 85 hráčov a z toho sa hrá o dve miesta voľné. Ako 18 sú istí, čo majú isté miesta a vlastne hrá sa o jedno o dve miesta vždy. takže ja som, tí hráči sa obmieniajú, hrá sa 7-8 prípravných zápasov sa hrá a vlastne tréneri chcú, alebo ten manažment celý, oni chcú vidieť všetkých tých hráčov v akcii alebo väčšinu z nich a preto na každý zápas sa tí hráči obmieniajú. No, ja som hral všetkých sedem zápasov v tej istej peťke s, Andra, Andrásom Johanssonom a s Alexejom Jašinom. Sme hrali spolu. Hrali sme vynikajúco a vlastne camp skončil, ja som, ja som ostal tam a, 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 zrazu asi dva dní pred začiatkom ligy si ma zavolal tréner Jacques Martin do, do ofisu, do, do kancelárie a povedal, že že som mal vynikajúci camp, ale že ma musia poslať teraz na, ako dole do, do minors, Miners, ako do, do AHL že aby som tam vlastne pokračoval v tých výkonoch, bol produktívny a že ma zavolajú hne, hneď naspäť, ako, ako bude prvá príležitosť, tak hneď sa vrátim ako do mústva. No, samozrejme, na, na, do, minor sa mi, som, sa mi darilo. Mal som výbornú sezónu, nezavolali ma ani raz hore. Až potom, keď, otáva, keď sme my vypadli, na, ako na, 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 v AHL sme vypadli s Philadelphia, v play-off, tak vtedy ma zavolali hore, do, do Otavy. No a ja som vlastne priletel na druhý deň som letel a Otava v ten deň vypadla tiež z play-off, tak vlastne som prišiel len akože na záver sezóny, na ukončenie sezóny, čo bola veľká smola, pretože by to bola obrovská skúsenosť pre mňa, vlastne hrať play-off. Ale nepodarilo sa to, prišiel som vlastne druhý rok do kempu, už tam boli zase ďalší noví hráči, a, a, už som dostal veľa menej šancí aj v tej, v tej príprave. Čo som bol prekvapený, pretože som si myslel, som čakal, že vlastne po tom vydarenom ročníku, po tom vydarenom kempe predtým, aj tá, sezóna bola výborná, aj že ma zavolali po sezóne vlastne do Otavy, tak som viac menej sa tešil na to, že so mnou rátajú a prišiel som do toho kampu a bolo to také prekvapenie, trošku pre mňa nepríjemné, že, že už asi mali na, to, na tú moju pozíciu vybrať toho niekoho iného a, a samozrejme, boli tam iní hráči, bol, prišli vlastne Peter Šťastlivý, prišiel, boli tam Martin Havlád vlastne boli tam už chalani, no, zase noví, ďalší vlastne draftový ročník prišiel a tá pozícia sa vlastne oslabuje. Každý hráč, keď je draftovaný, má vlastne najsilnejšiu pozíciu v tom prvom roku, potom už zase prichádzajú ďalší, noví a noví a, a je, to, je, to, ten kolobek je vlastne neúprostný, ako, treba, treba tú šancu využiť čo najskôr. Ale e, nad tým, že ja som potom vlastne ešte zase do AHL som bol poslaný, e, hral som tam celú sezónu a trénovali ma vlastne, Otava nemala svoju farmu, Otava e, nemala mužstvo miners, tak nás vlastne roz, rozposielali, nás bolo asi 12 alebo 13 extra, extra hráčov a nás pos, vlastne posielali kade, tade po, po tej AHL. Takže ja som skončil vlastne aj, aj vo Filadelfii. Philadelphia vlastne Phantoms, tam to bolo super, pretože sme vlastne boli spojení s NHL Flyers a Phantoms vlastne mali, mali jeden komplex tréningový a, a, prichádzali sme do styku vlastne aj s tými hráčmi Flyers a to mňa trénoval vlastne Bill Barber, čo je obrovský, obrovská osobnosť NHL, čo bol, čo bol najlepší strelec v NHL niekoľko rokov po sebe sa mi zdá. takže to bolo zase Zase som stretol veľmi zaujímavých ľudí na tejto zastávke a, e, no a vlastne tá sezóna skončila. Pre mňa váha je celý rok, zase e, na ďalší rok som mal ešte jeden rok zmluvy stále s Otavou. No, tak som sa chystal zase do kempu, že skúsim to preraziť na ten posledný rok, ale tam vlastne, jak som hral, prvý, prvý rok v kempe som hral 7 zápasov, druhý som hral e, asi 3. A tretí rok vlastne my som, som ani nehral žiadny zápas, len som trénoval a potom mi povedali, že pôjdem ako, na farmu, tak vlastne to bolo také akože zastupné. No tak ja už som povedal hneď tomu generálnemu manažerovi Otave, že, že, pre mňa, ja som sem prišiel hrať o to, aby som hral v NHL, som prišiel pobiť do kempu o miesto v NHL a nie, aby som vlastne sa byl miesto v AHL, keďže som tam mal za sebou dve veľmi dobré sezóny v AHL, takže som už nechcel tam tráviť čas tým, že budem sa tam byť o miesto. Takže, takže to bolo, tak som povedal, že proste pokiaľ ma nevytradujú niekde do, do, do iného mústva v rámci NHL, takže by som sa chcel vrátiť do Európy, že, tak som nejak povedal, že sa pokúsim vlastne mi vyhovieť. No a takže vlastne asi po mesiac na to som som sa presunul do Fínska a, a Otáva sa zachoval veľmi, veľmi dobre ku mne, že Vyplatili mi vlastne všetky peniaze, ktoré som mal dohodnuté do konca zmluvy, takže ja som... E, mám veľmi dobré spomienky na Otavu, aj keď som vlastne tam NHL nehral, ale, ale dalo mi to veľa do kariéry. No a potom, aký bol ten prechod do toho európskeho hokeja zase naspäť, keď to porovnáš, čo to bolo iné? Potom som vlastne prišiel do Fínska a ja, už ak som bol vlastne v kempe v Otave, už som tam vlastne riešil tieto veci. Aj s chalánmi v kabíne sme sa bavili, tak mali sme tam Švédov, Fínov a kopec Daniel Alfredson, tam bol vlastne veľmi dobrý chalán, akože perfektný človek. A sami Salo tam bol, Jani Hurme, Fíni, vlastne tak trošku sme sa venovali aj týmto európskom hokeju, ja už som vlastne ako keby začal si tak sondovať situáciu, že kde by som mohol ísť a vlastne Vlastne Daniel Alfredson, čo bol vlastne že potom dlhodobý kapitán Otavy, aj teraz ostal pracovať v tých štruktúrach, veľmi dobrý hokejista, veľmi dobrý človek, tak on mi vlastne odporučil ľudí, cez ktorých som potom ja išiel vlastne do, do Európy, agentov v Európe a tí mi veľmi pomohli, aj samozrejme na odporúčanie chalanov z Otavy, že ma už poznali tak som sa dostal do Jokeritu. Jokerit mi ponúkol zmluvu. už keď sme boli v Otave, tak bol tam Sean Gagnon, ktorý v Jokerite hrával rok predtým, takže ten mi hovoril, že aby som na Jokeritom ani nerozmýšľal, že tam je tréner taký idiot, že akého on v živote nezažil. Ako a, a, že proste... No ja som samozrejme, mne sa... Som, som si povedal, že však ja, ja, som zažil už takých trénerov všelijakých, že to ako v pohode to bude tak som tu zmluvu podpísal, išiel som tam a, a musím povedať, že mal pravdu ten Kanadian, lebo to bolo fakt ako tréner bol Raimo Sumanen, ktorý, ktorý vlastne mal potom aj potičky s Jagrom v Omsku a on je úplne blázon, ako že ten človek je fakt ako, akože to, to, to sa len tak nezažije, ako to, on vlastne všade, kde prišiel, tak všade mal nejaké problémy a... a a nikde až tak dlho nevydržal, ale on bol, on bol strašne... Na jednu stranu sa s, vami, sa s tebou rozprávali, ako keby si bol... Ako všetko, ako sa máš, rodina, ako a tak, že čo, všetko v poriadku. A, a potom zrazu, ako keby mu preplo normálne na tréningu a normálne nahúkal na teba. A v zápase Ono ale nie, že nahúkal, na huláka, on hulákal. Antti Antitormanen vlastne bol kapitán Jokeritu. Antti bol kapitán Jokeritu a on bol vlastne so mnou v prvé dva, dva, dva roky. Uh, a tak my sme sa do, akože dobre poznali a, a <kým> hrali sme, ja som tam bol asi druhý zápas a, a po prvej tretine sme viedli 2-0 normálne a prišiel tento tréner do kabíny, rozkopal kož, vlastne vylial tú vodu a začal nadávať, takto nad kapitána sa postavil začal členom jeho že, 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 že aký je to kapitán, že proste, že nemá tu čo robiť, že nech si zbali nech veci a nech zavolá agentovi a nech vypadne a tak. A, a oni všetci len takto sedeli, tí fini sklopené hlavy takto a potom počúvali, jak im, on im nadával. Vlastne, vlastne to bol zápas čo zápas, ako e, my sme, vlastne Jokerit mal tie najväčšie nároky, Bol, bol to jedno z, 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 z mustia, ktoré má najväčší budget v celej lige, akože najväčší rozpočet a, a tak sa, bol, sa očakávali výhry, my sme hrali vonku niekde, v, neviem, kde to bolo, asi v Lukorauma, alebo niekde sme hrali, na zápas a prehrali sme 3-1. Vrátili sme sa 4 na 3 asi naspäť po zápase do, do, do Helsing. Normálne tento blázon, tréner, nálad sa ide, veci z autobusu mokré sme, sme vybalili normálne na seba. Lebo sme sa museli obliecť, mali sme tréning v noci na lade, po zápase, samozrejme všetci unavení a namiesto toho, aby sa išlo oddychovať a spať, tak sme museli v noci do mokrej vystrie sa obliecť a, a dal nám takú makačku, že, že sme prišli ráno o 5. domov a s tým, že o 9. sa stretávame na zimaku zase, takže my sme všetci prišli o 5. domov po tréningu, normálne roz, unavení všetci, budík samozrejme, na zimak. na zimák sme sa stretli na zimaku, tam už nás čakal autobus, zase sme sa museli obliecť a a teraz sme si dávali normálne šucne na krk, aj sme na bandy, na lad, ľad, vlastne na futbalovom ihrisku je napustený, ako keby je ľadová plocha, ako keby ihrisko. A tam sa hrá to bandy, ako to je ten taký národný šport tam po Švedsku aj vo Fínsku. No a vlastne nás tam doviezol autobus. To bolo ráno, ja neviem koľko bolo vtedy, 8 hodín, alebo koľko bolo. Zima, to bol nejaký, ja neviem či to bol november, zima vonku a, a my, tam výstroj samozrejme ešte bola stále mokrá z, z tých zápasov a z tréningu nočného a, a teraz my sme hrali, nás tam vysadil a normálne sme hrali dva, dvaja proti dvom na, fut, na tom futbalovom ihrisku, dvaja proti dvom sme hrali a nesmel si nahrávať puk, musel si ten puk iba, iba získať, ako ukradnúť tomu spolu, proti takže... Ja som normálne, ja som myslel, že, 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 sa mi to sníva, ako keby normálne, že, že, to, je, to nie možné ani, ako že čo ten človek ako dokáže vymyslieť, ako, aby nás úplne zničil, lebo by sme boli unavení strašne a ešte tam sme sa museli naháňať, to nebolo, že, že, niekto len, a tam všetci makali naplno, to nebolo, že niekto že kašle na to, že on tam, to, tam, všetci, a ja som sa potom pýtal toho Antiho že že vy, ako, že vy, prečo to, ako, prečo ty sa nepostavíš, alebo niekto, že prečo proste, však si tu robíte poriadok, ako tréner, on na vás tu huká, keby ste boli v nejaký, nejaký 5 ročný chalani a, a on hovorí, že, no, že že, my nikto nechceme ísť hrať po tých menších kluboch, po dedinách, kade tade, my všetci chceme byť v Helsinkách a, a že, ako náhle sa postavíš proti nemu, tak proste tu končíš. Ako, že on má takú dôveru vedenia, že jednoducho my všetci radšej si to vypočujeme a No a ja verím, že ale po, potom to vplýva aj na tie výsledky, však tu je stres, tam, tam tí hráči si nič nedovolili, to bolo proste, každý sa bál a to bolo celé, celé to bolo zlé a no a ja som už potom vlastne, ja som po jednom, v jednom zápase som proste už sa to nedalo vydržať, lebo on nás hulákal stále a viedli sme zase nejak od 2-1 alebo koľko no, prišli sme z hľadu začal na nás hulákať, tak som proste sa otočil a som povedal, že že, že akože drž hubu, že nechaj nás hrať a tak on, že čo si povedal, tak že chod sa vyzlieť a hovorím, že nie, ja to počkám do, do, do konca zápasu a potom sa vyzliečnem. Tak som, tak vlastne bolo nejak, to bola polovica zápasu, takže polku zápasu som vlastne sedel iba na striáčka, potom som sa vyzliekol a po zápase vlastne som zavolal agentovi, že, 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 že to jednoducho nepôjde takto a No a už vtedy vlastne zase tí moji e, ľudia, čo mi Daniel Alfredson vlastne e, pomohol s nimi, tak Daniel Alfredson aj Peter Ronquist, vlastne brankár, tak oni, oni mi vlastne dohodili ľudí e, vo Švedsku a vo Fínsku a oni vlastne už potom mi zavolali a že máme vlastne ďalších záujemcov pre teba, máme tri mužstva. No a nakoniec som sa presunul potom vlastne do Švedska a ja som chcel ísť do Európy len kvôli tomu, že som chcel hrať dobrý hokej, ja som proste vedel, že, že v tej AHL vtedy vlastne už, už, to ne, už to nešlo tým smerom, ktorý som chcel, tak som vedel, že potrebujem nový impuls, aby som naspäť nabral ten smer na NHL, tak som potreboval niečo zmeniť, takže preto som sa vrátil do, do Fínska, do, do Európy. No ale keď som prišiel do tohto to bolo proste, to, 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 sa nedá ani povedať, či to išlo tak alebo tak, to bolo úplne, to nemalo nič spoločné so zdravým rozumom, tak, tak potom som zapresunul do Švedska a tam to bolo úplne zase, tam to bolo zase úplne opačné, tam bol kľúd, tam som prišiel, ten tréner vlastne ma poznal tiež z tých majstrovstiev sveta juniorských, čo som ro, ro, rok, pred predtým, lebo ten bol tréner Švédov a my sme ich porazili asi, neviem, či 6-2 alebo koľko. Takže on si ma veľmi dobre pamätal, tak on bol strašne rád, že som tam prišiel za neho hrať a vlastne to, tento, s týmto trénerom som potom vo Švedsku, ten má veľkú zásluhu na tom, že som dohral 9 rokov vo Švedsku, pretože, pretože on ma vždy ťahal zo so sebou do nejakého mústva, 4 roky ma trénoval vlastne na vyššej súťaži. A a tento, tento tréner vlastne mi dal veľmi veľa. Tým, že ja som im, hneď, ako som prišiel do toho, z Jokeritu do HV71, tak uh, som mal veľmi dobrú druhú polovicu sezóny, tak vlastne ma podpísali na ďalší rok. Uh, uh, takže tam tiež sa mi tá sezóna vydarila. Mali sme tam vlastne Olympiádu v Salt Lake City, potom sme mali Jeteborg, ten zlatý Jeteborg no mali tie majstrovstvá sveta a potom zase tým nasledoval podpis mluvy s Minnesota. Takže, takže to pre mňa to bol veľmi dobrý krok ísť do Švedska, pretože tam som sa vlastne vrátil na tú cestu, na ktorej som chcel byť. Potom si v podstate prešiel ešte raz, do AHL na jednu sezónu, že? No a potom ja som podpísal po majstrovstvách sveta v Jeteborgu, tak som podpísal vlastne zmluvu s Minnesota. Dvojcestnú zmluvu, aj keď som chcel jednocestnú, ale proste dvojcestnú, ale, ale veľmi výhodnú, že som bol spokojný aj s tým platom na, na farme, čo som mal, tak, takže som sa tešil, no zabudol som vlastne povedať pri podpise zmluvy, mi nesotil, že mám niečo s ramenom, tak som si to dával sám, vlastne bez toho, aby som im povedal, som išiel tuto k doktorovi v Bratislave. Nebolo pánovi Luktákovi, a nech mi spraví magnetickú rezonanciu a nech mi trošku dá do poriadku to rameno, lebo ma to proste, dosť ma to bolelo a celú sezónu vlastne som bral tabletky od bolesti a vedel som, že niečo nie je v, v poriadku a tak som išiel na operáciu hneď asi, ja neviem, dva týždne pomáhať cestou sveta. Po podpise zmluvy už som išiel na operáciu a zobudil som sa po operácii. A ja som povedal doktorovi, že ja môžem mať maximálne dvojtýždňovú pauzu, lebo sa musím pripraviť na dokempu Minnesoty. No tak on hovorí, že dobre, tak zobudil som sa a ruka, bolesť, proste, a, a, tak som nevedel, čo sa deje, zafixované ramene úplne, akože prišiel doktor potom asi za hodinu, za dve a, a hovorí mi, že, no, že mám zlé správy, že má si to rameno v takom dezolátnom stave, že som ho musel zafixovať celé s, skobami a, a teraz e, 5-6 mesiacov nebudeš môcť hrať. Ako. A ja som myslel, že, ja som, myslel že, má, že som ešte stále v narkóze. Ako. Tak, to, to bol pre mňa taký šok, že som, som bol strašne nahnevaný vtedy na, na, doktora, pretože ja som mu povedal, že že dva týždne maximálne môžem marodovať, takže potrebujem nech mi to nejak vyčistiť, nech mi to nejak dá dokopy, aby to nejak, nejak, držalo. A... No, tak mi nezostávalo nič, nie, len zavolať do Minnesota, zavolať agentovi a, a, povedal som mu, čo sa stalo, ten mi hovorí, že ty, o, tak to je prúser toto, lebo, lebo ty nemôžeš robiť, keď raz podpíšeš zmluvu, tak ty bez súhlasu klubu nemôžeš robiť žiadne žiadne vlastne lekárske zákroky ani nič. Oni musia o všetkom vedieť, o každom tvojom kroku. Takže to bude pruser. No, tak samozrejme, e, Minnesota Wild ma okamžite suspendovala. Ako, ja som prišiel do kempu, neprešiel som lekárskou prehliadkou, e, tak som bol suspendovaný okamžite a, a vlastne bol tam ten Jacques Lemaire, tréner. Ja som ani nemohol chodiť ani na, na, ani na rehabilitácie do kabíny, pretože pretože ak začala NHL, tak ja som tam bol vlastne s Lubom Sekrášom vtedy a s Marianom Gaborikom. A, a e, začala NHL sezóna a ja som vlastne dostal príkaz od Jacques povedal, že, že tam môžem byť dve hodiny, e, že musím odísť z kabiny. Dve hodiny pred tým, ako tam príde prvý hráč z Mústva hlavného a dve hodiny potom, ako odíde posledný, tam môžem ísť. To znamená, že ja som tým, že som býval s chalánmi, s Lubom tak som, tak som nemal sa ako dostať na ten štadión a s tým, že som mal ako jednu ruku zafixovanú stále. Takže pre mňa to bolo také, že som požiadal vlastne Minasotu, aby som mohol ísť domov a liečiť sa doma, eh, rehabilitovať doma, lebo tá rehabilitácia bola veľmi dôležitá, tak eh, samozrejme Mime sa tam uvolnila tak som odletel domov, 3 mesiace som rehabilitoval, 3,5 mesiace som rehabilitoval tu v Trenčine a v Bratislave vlastne a, a, vlastne v decembri som priletel do Minnesota naspäť, prešiel som lekárskou prehliadkou, už som bol pripravený hrať a takže pol sezóny už som vynechal v podstate. No a povedali mi, že aby som išiel sa rozohrať na tri zápasy na farmu do Houstonu a že potom ma zavolajú hore, no samozrejme, že som tam ostal do konca sezóny a a, ale ale vyhrali sme vlastne tú, amatér, tú amatérsku, tú, tú americkú ligu sme vyhrali a uh, boli tam veľmi ťažké zápasy, zase v tom, tom play-off sme hrali uh, jedenkrát vlastne 6 zápasovú sériu, dvakrát 7 zápasové série, hrali sme proti vlastne uh, hráčom ako je, ja neviem, Rafi z Marcelho sa tam bol, Plekanec tam hral vtedy, keď my sme hrali finále vlastne proti Hamiltonu, ja som hral za, za Houston a, a bol to jeden z mojich najkrajších rokov vlastne v kariére, aj niečo sa týka aj hokeja, ale aj života, že bolo tam stále krásne počasie a, a my sme chodili v plavkách vlastne v šlapkách na tréninky a to hokej a to slnko vlastne má... Mňa to fascinovalo, že úplne mne to dodávalo takú pohodu, aj to, aj to, počasie na ten lat, mm. že, že, bolo to super. Ako, takže, takže vlastne tá sezóna dopadla nakoniec, aj keď to nebolo v NHL, tak dopadla pre mňa dobre, že som bol zase naspäť vlastne v tom veľkom hokeji a po tom dlhom zranení a rehabilitácii som sa dokázal vlastne vrátiť, takže odohral som vlastne v prvej peťke na VHL, som vyhral Calder Cup, aj v tom siedmom zápase rozhodujúcom vlastne, čo sme hrali v Hamiltone, tak bolo 18 tisíc ľudí vlastne a my sme dokázali sme to vyhrať 3 -0, a aj som dal gól, takže pre mňa, pre mňa, tá sezóna skončila nakoniec to, na to všetko, jak zle začala, tak skončila veľmi dobre. No a dostal som potom ponuku vlastne z St. Louis, ísť do kempu zase na ďalší rok. No takže ešte som stihol operáciu druhého ramena hneď po sezóne zase, samozrejme, ale s tým, že tam to mi robili v Houstone ešte, takže tam to bolo do šiestich týždňov, som, som už zaťažoval naplno rameno, takže som sa pripravoval. Prišiel som do Campo St. Louis, a tam bol Palo Demitra, vlastne čo sme spolu vlastne vyrastali v Dubnici, aj trénovali spolu vždycky, takže sme boli veľmi dobrí kamarádi a tak e, samozrejme, že som býval u neho, s ním som býval vlastne, bol tam Pe, Petr Čajanek a, a, boli sme v tejto partii, ako bol ja neviem, Melambi a Tkečak, a Mekinic, vlastne Pronger, tak to, takže s, nimi, s týmito chalanmi sme vlastne chodili na večere a trávili sme spolu čas. A, a ja som vlastne chytil tak, z, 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 z takú pohodu tam strašnú v tom kempe, že tak som vlastne aj s týmito chalanmi bol, tak sme boli takí, že tak, také to bolo celé také uvoľnené. Vôbec sa nebolo vlastne... Bolo to oveľa, oveľa také uvoľnenejšie ako v tých kempoch, čo som bol predtým, že, že tu bola taká pohodička vlastne a, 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 a darilo sa mi aj na lade, vlastne za dva zápasy som mal tri body a nakoniec som skončil ako druhý najproduktívnejší hráč vlastne celého kempu. A, a, takže... Takže to bola dobrá východisková pozícia zase na, na jednanie o zmluve, pretože ja som tam bol vlastne na, v tom kempe len pozvaný do kempu ako na skúšku a dopadlo to veľmi dobre. Boli tam tiež také vlastne úsmevné príhody, že vlast, prišiel som tam a mali sme testy. E, v každom kempe samozrejme sú testy, tu to boli testy také, že zase sila, rýchlosť, vlastne, tuk vám merali a všetko a ja som vlastne prišiel pripravený na vysekanie a zrazu... A zrazu vyšli výsledky testov na FED ako, a ja som bol druhý najhorší vlastne z tých 84, čo tam boli. Tak a hovorím, demo sa mi vysmieva samozrejme aj tí starí, že že, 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 som čabý a, a pritom ja som bol akože vysekaný, ale oni na základe tých testov. Ako. A mňa to, mňa to, mňa to akože mrzlo. a štvalo ma to akože nie mrzlo, a mňa to štvalo, že ak je to možné, ja videl som tam takých tých bitkárov a všelijakých obrancov, čo mali normálne také špeky a ja som bol normálne ako six-pack, tak som normálne, mi to nešlo do hlavy a, a, a počúval som stále tie srandičky tak ja, a teraz som, a, tak som išiel za tým, mi to nedalo asi na 5. deň, som išiel za tým našim trainer, ako čo mal ten, ten kondičný trener, a tak som išiel za tými chalanmi a hovorím im, že... Že ako ja ako nechcem, akože neviem, či mám pravdu, ale mne sa to nezdá, že tie výsledky, že ja by som ja bol, ja mal akože väčší fed ako ma tuto, išiel akurát okolo nejaký tam ten, a to bolo fakt, že akože to bolo normálne, tak, tak tí sa smiali, ale potom zrazu prišiel za mnou asi za dve hodiny ten ony a hovorí, že chcem sa ti veľmi ospravedlniť, ale my sme si vlastne, my sme vymenili, my sme, my sme urobili chybu a vlastne tvoj, tvoj výsledok mal byť, tak som patril medzi nejakých desiatich najlepších, v TOP 10 som bola a ten bitkár vlastne, čo mal, tak ten, mal, ten bol druhý najhorší, takže sa mi ospravedlnil, ale to už bolo jedno, lebo chalani si aj tak zo mňa robili prdel ďalej, takže to je ako, ale aspoň som sa cítil lepšie trošku, lebo mi to nešlo do hlavy, ako no a, takže tento kemp vlastne dopadol výborne a, a a zase, dve, dva dní pred začiatkom NHL zase vlastne som dostal takú ponuku, že buď pôjdem, že, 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 mám ísť do AHL, lebo že oni so mnou vôbec nepočítali a že mi dávajú zmluvu teda dvojcestnú a, a do, do, AHL a že ma zavolajú ako zase ako prvého, keď sa niekto zraní alebo niečo bude, takže ja hneď pôjdem ako prvý hore. A ja už som hovoril tomu manažerovi, že ja už toto počúvam vlastne 5 rokov, to isté, každý rok je to to isté, že že, že super camp a keď sa niekto zraní hneď pôjdeš a proste ja to počúval stále dookola a ja už som tomu jednoducho neveril, ako. To pre mňa to už, ja už som čakal, že to povie, pre, dopredu som vedel, že to povie, samozrejme asi to hovoria každému, takže takže ja už som proste tým, že už som tam mal nejakú pozíciu v tom ústve, tak uh, už som už som sa chcel s ním baviť, že nech mi dajú jednocestnú zmluvu, malú, ale musí byť jednocestná. Ale tým, že som vedel, keď som hral vlastne predtým NHL na farme, že tam zavolali hráčov vedľa mňa, čo sedeli, čo boli oveľa horší a proste zrazu len boli zbalené veci a išli do NHL, tak len preto, že mali lepšie zmluvy ako ja. Takže vedel som, ako to tam chodí. Takže som proste požadoval jednocestnú zmluvu od St. Louis a, a bohužiaľ mi dali len dvojcestnú. Aj tak som ako zvažoval, že by som, že by som dal tomu šancu, pretože som cítil, že v tom kempe to bolo veľmi dobré. A že by som tú šancu možno dostal, ale potom mi zrazu len dali ponuku takú, čo sa týka financí, že mi dali polovičné peniaze z roka pred tým, čo som mal. Vlastne, čo som, justne, vlastne vyhrali sme titul, patril som tam medzi, medzi najlepších hráčov a, a zrazu som mal zobrať iba polovičný plat. Ako. No tak to ja som vlastne povedal, aj Demo ma prehováral, že Paolo Demitra ma prehováral, aby som, že máme staré, Demo mi hovorí, že máme staré mústvo, sú to títo Melamby a títo Tkečak a to sú, to sú chalani, ktorí na, nebudú sa zrania proste a že uh, oni tých 82 zápasov neodohrajú, takže ako, ako, ma prehováral, aby som ostal, no len potom, keď som dostal tú ponuku a tie financie boli vlastne o polovicu menšie, tak ja som Demovi vysvetlil, že pozri sa, že to, tak to, pre mňa je to ako ako keby nepriateľná zmluva vôbec. No, tak on bol sám prekvapený z toho, že fakt to bolo akože, že bolo to ako keby nefér voči tomu, ale, voči mne, ale ale potom som povedal, že teda, že to neberiem tomu manažerovi, že mal som ponuky z Ruska, zo Švedska, takže ja už som ako keby, som mal 27 rokov a už som sa začínal trošku ako keby pozerať trošku aj po, po tom zárobku, lebo dovtedy ma tie peniaze nejak sa nezaujímali, dovtedy som proste mal cieľ, že sa chcem dostať do NHL a, a, a peniaze išli bokom. Takže teraz už som, v tom, už som mal 27 a už som potreboval trošku e, začať myslieť aj na, na, na to, že tá kariéra nebude trvať večne. Takže, takže ja som tu ponuku nezobral od Luis, a aj keď mi potom ešte povedali, že... Uvolníme ťa spod kontraktu, kedykoľvek budeš chcieť, môžeš ísť do Európy a že proste dávali mi už také, ako keby sa ma snažili tam ako keby ne, udržať, ale ja už som potom vlastne začal sa baviť aj so Švedmi, s Rusmi a vrátil som sa do Švedska samozrejme potom a, a, Liga začala na druhý deň a, a po týždni asi ja mi zavolal Demo, nás, mi zavolal Demitra a hovorí, že že vidíš, keby si tu ostal, tak hráme spolu v peťke teraz, lebo Melan by ma treslo, že sa zranil a, a vlastne... Tak ma to... Tak som povedal, že dík, že si ma potešil, že je super, no a... Tá, vtedy ma to zamrzelo, lebo vlastne som vedel, že tá šanca... E, na NHL bola tak blízko... A urobil som to rozhodnutie vtedy, čo som považoval za najlepšie pre mňa, tak... Tak... E, ne, nebolo asi najsprávnejšie, ale... Ale... Proste už, už som sa začal... Tam som vlastne zaváhal, keď som sa už začal pozerať, už, už ten, tá NHL nebola pre mňa úplne priorita, jak dovtedy, ale už som sa začal pozerať vlastne aj iné veci, ma začali vlastne ako keby mi narúšať tú koncentráciu, že, že ten vek a tie peniaze, že už som potreboval naozaj začať rozmýšľať o peniazoch, tak, tak som sa odchýlil na, na chvíľu z toho, z tej cesty a, a vlastne to bola chyba. Tam každý hráč by si mal dať ten cieľ a ísť za tým, až kým si ho nesplní. A potom, sa, potom, by sa mal pozerať po iných veciach, ale teraz by som to rozhodnutie urobil inak, samozrejme, ale, ale, vtedy to bolo pre mňa... Vtedy som vlastne sa vrátil po tom zranení, som sa dokázal vrátiť vlastne na vrchol zase a bola to pre mňa taká, taká satisfakcia a cítil som sa veľmi dobre hokejovo, Takže som chcel vlastne ostať ten, ale a keď mi ponúkli len polovičný plat z toho, čo som zarábal rok predtým, no tak to bolo pre mňa ako keby v tej chvíli to bolo pre mňa nepriateľné. No, takže, takže škoda, no keby, keby tam som ešte chvíľu, keby som vydržal, tak možno, tak ja by som s tým demom hral, lebo my sme hrali aj v príprave spolu v Peťke, takže, takže my by sme spolu hrali, tak to by bolo ako, bolo by to super, no ale také, také, taký je život a ja som tú kariéru vlastne a potom uh, uh, už postavili vlastne iba na európskych klziskách, čo som, mal som Švédsko, Rusko, Švajčiarsko, tam všetky, tie, všetky, tieto destinácie boli, boli super, ako musím povedať, že tá kariéra, aj, keď som vlastne, sa mi nepodarilo ani jeden zápas v NHL odohrať, tak uh, odohra, bol som v siedmých tréningových kempoch v NHL, um, uh, Uh, bol som 5 rokov v Amerike a tu uh, tú kariéru ja som mal ako veľmi dobrý, ja som veľmi spokojný, lebo, lebo, som spoznal strašne veľa ľudí z toho vrcholového hokeja a dodnes mám kamarátov, obrovské množstvo kamarátov po celom svete, z úplne top, top hokeja, sú to šéf, pozí, majú pozície šéfov vlastne v kluboch NHL, v, v kluboch vlastne vo Švajčiarsku, vo Švedsku, vo Fínsku. Mám veľmi dobrých kamarátov všade a, a som rád, že že som takúto výbornú kariéru, že sa mi podarilo vlastne odohrať, aj keď uh, bolo, bolo, to kade také klukaté, nebolo to vlastne, som nebol ten úplne najväčší talent na svete, ktorý by, ktorý by to mal ako uh, určené vlastne, že, ne, že, že, dostať sa na vrchol pre tie talenty je niekedy oveľa jednoduchšie, ako pre, pre tých uh, pre hráčov, ako som bol ja. Takže ja som musel vlastne oveľa viac trénovať a makať, aby som, aby som uh, sa dostal, aby som si splnil ten svoj cen, ktorý som si dal. A ten najvyšší cieľ, NH, ktorý som si dal, sa mi nepodarilo splniť. Aj keď obetoval som preto všetko, ja som spokojný s tým, vôbec ma to nemrzí, alebo neš, neštve, alebo neškrie ma to, že že by som mal také, že, že by som bol teraz tak, naštvatý stále, keď si spomínam na hokej, alebo práve naopak. Ja, ja som do toho dal úplne všetko, čo sa dalo, čo bolo v mojich silách a aj keď sa to nepodarilo, tak sa mi to vrátilo vlastne v tej kariére, ktorú som dokázal uh, odohrať uh, tuto v Európe, lebo to bolo úplne na tých najvyšších možných pozíciách, aké tu boli, dokázali sme vyhrať vlastne aj švajčiarsku ligu s Curychom, čo bol čo nebolo vôbec ľahké, to nie je to sranda ako vo Švajčiarsku je obrovský tlak na cudzincov, ja som tam bol dva roky v Cúrichu a, a, boli to vynikajúce dva roky. Dokázal som vyhrať vlastne majstvo za sveta, čo tiež sa Sloven, slovenským hokejistom len tak ľahko nepodarilo doteraz, iba raz, takže som veľmi rád, že som bol, bol pri týchto úspechoch a No, takisto som hral na Svetovom pohári na Olympiáde, takže, takže ja vlastne tú drinu, čo som vlastne celý život som obetoval hokeju, tak, tak stalo to za to a vlastne musím povedať všetkým chalanom aj hokejistom, ktorí chcú hrať o hokej, tak musia tomu obetovať všetko a musia vlastne ísť do toho srdcom. Proste to srdce, srdce musí byť prvoradé. A čo, keď si človek niečo zaumiene, tak to dosiahne, ale, ale nesmie sa nechať odradiť druhými ľuďmi, aj keď Druhí ľudia e, vám budú hovoriť, že nikdy nebudete draftovaní, alebo keď sa vám začnú smiať, keď povieš niekomu, že chceš ísť hrať NHL tak, a začne sa smiať, tak, tak proste to, to, to je... To sú, to je to, ty si musíš, každý hráč musí ísť za svojím cieľom, ale naozaj srdcom. Nemôže to ísť, že povedať si a, a, že áno, ja by som tam chcel byť. Nie, by som tam chcel byť, nie, nie, cieľ. Cieľ je taký proste povedať si, že raz budem hrať NHL, alebo raz vyhrám Stanley Cup, alebo proste niečo také. My keď sme boli mali, ja som, my sme strašne videli majstrovstva sveta, lebo v NHL, vtedy sme, my sme v televízoroch neboli tie programy, aby sme mohli sledovať NHL, internet vtedy nebol. Takže my sme vlastne videli iba majstrovstva sveta, hrali Československo. Vlastne v 85. keď ja som mal 8 rokov, tak vyhral Československo titul majstra sveta v Prahe. Zrovna Darius Rusnak, teraz môj kamarát, bol vlastne kapitán majstrov sveta. Vtedy, takže to som vtedy hltal, ja som mal 8 rokov, ja som, ten, ja som sedel na televízore nalepený, mali sme ešte vtedy černobielé televízory, sa mi zdá, takže to bolo pre nás a my sme sa potom hrali na, na parkovisku a, a na to a hovorili sme si, že Rusnák, Lukáč, Líba, a proste a tak sme, hrali sme, hrali sme sa na nich, to boli pre nás vzory vtedy a <kým> takže tam som si už vtedy, som si povedal, že jež, keby sa to mne niekedy v živote podarilo zahrať si takto na majstrovstvách sveta, tak a vyhrať, to, to už by bolo úplne ako pre mňa, to bolo taký vtedy, vtedy ten cieľ, e, začali sa k nám presakovať vtedy správy o NHL, e, nejakým spôsobom sa to k nám začalo dostávať je, cez rádia. E, tak ja som vlastne posielal žiadosti do klubov NHL, aby mi posielali kartičky, aby mi posielali vlastne nejaké, nejaké samolepky a vlastne oni to oni to vlastne dostali a tie, tie kluby aj tie samolepky posielali. Takže keď niečo prišlo, tak z Edmontonu si pamätám, že mi prišlo z Oilers také samolepky, tak som bol normálne, ja ako 10 ročný som bol normálne v 7. nebi. Takže, takže už vtedy som mal vlastne v hlave tie najvyššie ciele a, a, a jedine takto sa teda dosiahnu, že, te, že ten tréning proste musí byť, to, to, to musí byť každodenný tréning a, a, a robiť čo najviac hokej, samozrejme čo najviac korčulovať, čo najviac byť na lade, využívať každú možnosť byť na lade, to je základ celého. A potom popri tom samozrejme robiť tie doplnkové športy, cvičiť, makať a s vekom, čím je hráč od tých, od tých 10 rokov, už by, sa, už by sa mala tá zaťaž vlastne stupňovať a a samozrejme oddych je potrebný, ale človek, človek sám najlepšie cíti, keď je unavený. To znamená, že že ten tréning by mal byť nejakým spôsobom naplánovaný, ale žiadne ja dneska počúvam vlastne tie, tie názory také, že, že že hodinu za deň na lade a alebo malé deti, že dvakrát do týždňa alebo trikrát do týždňa len na lade a, a to stačí, musia sa venovať iným športom a to je veľká chyba. Ako všade aj vo Švedsku vlastne my teraz trénujeme deti po celom svete, máme hokejovú školu a chodíme trénovať vlastne do Švedska často, tam máme najväčší záujem vlastne o tie naše tréningy a, a tam tie deti sú na lade ako stále, oni sú na lade, oni majú, oni sú 3 hodiny denne na lade. oni majú jeden, dva tréningy, tri tréningy do týždňa majú ako so svojím mužstvom, ale potom majú vlastne verejné korčilovania všetky, oni, oni sú stále na lade. oni si stále hľadajú ten hlad, aby sa dostali na lada. A, a preto my potom sa nemôžeme s nimi porovnávať, lebo to je jednoducho, to sa to sa nedá tie hodiny, tie hodiny neuklámne. človek. Jednoducho to čo maj, to čo oni majú odkorčilované a otrenované, tak my to potom nemáme kedy dobehnúť, lebo oni stále ďalej trénujú. A my keď to chceme niekedy potom v budúcnosti dobehnúť, tak, tak nemáme kedy. Proste to juniorský hráč vo Švedsku e, má otrénovaný za rok e, 960 hodín a na slovenský hráč 420 v juniorskom veku, čo je ja neviem, od 18 rokov, alebo tak nejak je, je ten juniorský vek. A, a tam je ten, to je, to je obrovský rozdiel, 960 a 420, alebo 430 hodín je, je viac ako raz toľko, to je, to je proste, a, a to je ten rozdiel sa vlastne, ako keby, to je v každej kategórii, takže, takže tam my to nemáme kedy dobehnúť, ja si myslím, že, že, že my by sme mali trošku začať tie tréningy, tie nároky na tie deti a na tú mládež stupňovať, lebo doba sa vlastne, doba je pohodlná, ľudia sú, ľudia sú pohodlní, ľudia majú veľa iných, strašne veľa iných aktivít a iných možností na, na odreagovanie sa, takže, takže ja si myslím, že Veľmi sme spohodlnili, ako aj pri tých tréningoch, aj pri tej, pri tej práci treba trénovať, treba čo najviac trénovať a treba trénovať tvrdo, ako ako ja si myslím, že e, samozrejme treba trénovať tak, aby to tých hráčov bavilo, ako to, to je základ. Ale tam, tam ide o to, že ten, ten tréner, keď sa, keď sa dostane tým hráčom, ako keby pod kožu, že, že im povie nejaké, ja neviem, u nás to funguje tak, že my keď sa bavíme s nejakými novými hráčmi a ja prídeme do Švedska na kem, kde máme 100 detí a a, a chceme, aby nás brali akože trochu inak ako, ako sú zvyknutí, že budú, no, príde, otrenuje si a tak, tak samozrejme, že im povieme nejaké nejaké príbehy z NHL, ako to nám chodí, nejaké naozaj nejaké ako, to chodí, ako, aké sú testy napríklad v NHL, ako, čo sa robí na suchu na testoch, čo sa robí na ľade na testoch, aké veci, ako to tam chodí, že keď sa ide na zápas, ako, povieme im nejaké veci takéto z toho zákulisia, ako to naozaj chodí, čo oni nemajú odkiaľ vedieť. A, a zrazu už vidíš, že ten, ten chalan ťa úplne inak vníma, proste sa s tebou začne rozprávať, potom príde ľad a keď mu niečo ukazuješ alebo robíš, tak, tak, automaticky tak ťa úplne žere. Akože proste, a toto je dôležité, ten tréner, na Slovensku, aj všade na svete, proste tí tréneri musia mať tak pozitívny prístup k tomu hokeju a k tomu hráčovi, že že musia sa mu dostať ako keby pod kožu, ale keď treba pritvrdiť, ale hlavne byť pozitívny stále, lebo lebo my máme tu trošku také e, taký, taký, taký zaužívané to, že dosť negativity je na tréningoch a dosť dosť kričí vlastne po tých hráčoch a, a také, také vlastne negatívne veci a my to máme overené vlastne z toho našeho, z tej našej skúsenosti, že naopak tým pozitívnym prístupom je to je to je to, nás tí hráči oveľa viacej berú, ako oveľa viac nás vnímajú, oveľa viac si od nás potom zoverujú, pýtajú sa nás, neboja sa nás, naopak prídu za nami a pýtajú sa, čo by mali zlepšiť, ako sa majú pohybovať v určitej situácii, ako má prihrať ten púk. A pýtajú sa nás na také veci, že nemajú, my nechceme, aby, aby hráči sa nás báli, aby, aby mali hráči voči nám rešpekt, ale chceme, aby naopak tá otvorená debata vlastne s tým hráčom. Ten hráč potrebuje vedieť aj tú teóriu, aj, aj vedieť, že prečo to má robiť. A, a ten tréner je veľmi dôležitá osoba e, pri raste každého hokejistu a ja si myslím, že, že toto je tá cesta dneska, že treba byť pozitívny, prísny, ale pozitívny. Treba tomu hráčovi, aby mal chud na ten hokej, aby chodil rád na tréningy a nie aby len prišiel na jeden tréning za deň. Trénoval si hodinu a potom išiel na kávu do mesta alebo niekde si lahol a bude oddychovať, lebo on už má otrénované. To je najväčšia chyba. Ja si myslím, ten, ten hráč, to ľudské telo má taký potenciál, že, že ten hráč sám musí vycítiť, že, že kedy je unavený a vtedy si trošku oddychnúť, a, ale stále zaťažovať to telo, aby si to telo zvyklo na tú záťaž. Pretože v Amerike je 82 zápasov za sezónu a plus v play-off, my sme tam hrali, my sme mali odohrať tých, neviem či nejakých 100 to koľko, nejakých 116 zápasov tuším sme odohrali, vtedy keď sme hrali tie tie, ten Calder Cup keď sme vyhrali, tak tak sme hrali nejakých, neviem, tam, tam nejak 116 zápasov a tam sme hrali stále tie e, 7 zápasové série, 6 zápasové v, tý, v tom play-off a, a musím povedať, ešte sa k tomu vrátim, k tomu k tomu Calder Cupu, že mali sme tam trenera, e, ktorý Mladého trénera sme mali v Hughesne a, a tento tréner e, e, bol, e, bol voláca vlastne Todd McClellan a, a on, e, kvôli nemu sme vlastne vyhrali, vyhrali sme kvôli nemu ten kalderka, pretože on nás dokázal dať tak dohromady to naše mužstvo, že, že vymyslel aj taktiku na, na play-off, vlastne sme zmenili úplne štýl hry a, a on nás dokázal tak namotivovať a, a tak nás dokázal ako keby pripraviť na to play-off, že, že nakoniec sa nám podarilo poraziť oveľa silnejšie mužstva, ktoré napríklad Hamilton vo finále, tam boli, je, tento farma Hamiltonu sa skladala z dvoch, z dvoch mustiev, z, z farmy Edmontonu a z farmy Montrealu. Vlastne, takže tam boli Títo hráči hrali proti nám, ich bolo 40 a nás bolo 20. My sme v podstate, oni, mali, oni boli čerství, oni mohli striedať tých hráčov ako chceli. A, a dokázali sme ich vlastne na 7 zápasov poraziť. A, a ako a veľa z týchto hráčov, ako, ve, ako dve tretiny z týchto hráčov hrali v NHL, potom pod, z, tých, z, týchto, z tohto Hamiltonu aj z toho Grand Rapids vlastne, čo bolo v semifinále, tak, tak vlastne Tomáš Kopecký tam bol vtedy, proti mne hral v Marcel Hossa, Plekanec a takýto Rafitorec a títo chalani všetci a potom to všetko, to boli dve tretiny z týchto musí hrali v NHL, takže takže chcem povedať aj to, že ten tréner vlastne, náš tréner Todd McClellan sa stal potom vlastne s týmto úspechom, čo s nami sme vyhrali, tak jeho to posunulo, išiel robiť asistenta do, do, niekde do Detroitu sa mi zdá a potom išiel do San Jose a v San Jose sa stal coach, coach of the year v NHL, bol asi dva alebo trikrát po sebe, on, on bol naozaj vynikajúci tréner, ako musím povedať, že bol to jeden z najlepších trénerov mojej, mojej kariéry a strašne veľa som sa od neho naučil. Ako. Super, super, Rastio. V podstate predbehol si ďalšie dve otázky, ktoré, ale respektíve dve posledné otázky, ktoré sú mal nakystané. Čo si všetko povedal, chcel sa spýtať, vlastne čomu sa venuješ dnes v rámci toho a po kariére, to si povedal. V podstate povedal si aj tie odporúčania pre mladých hokejistov. Ja dúfam, že chalani si z toho zoberú čo najviac. V podstate povedal si aj tie svoje začiatočné roky, všetky tie príbehy okolo toho, aké vlastne boli tieto začiatky v Zámorí, aké to bolo v Európe, vlastne ako si sa rozhodoval. Takže si myslím, že naozaj si ponúkol veľmi veľa skúseností, aj, aj takých by som povedal, že praktických rád. takže Veľmi pekne ešte raz ďakujeme za rozhovor. Ešte Čiže... jedna vec by som sa po, jedna veľmi dôležitá vec, ktorá je, čo tiež prizvukujeme našim hráčom vlastne, je, a, hokejista strašne veľa času stráví cestovaním, ako, a keď na, hoci akej úrovni, e, je to, je to proste, buď sú to lietadla, alebo sú to autobusy, aj vlakom už sa chodí, tak e, Stále ten čas, ten čas cesty je vždycky veľmi dlhý na zápasy aj zo so zápasov a veľmi dôležité je to, ako, ako ho ten hráč stráví. Je samozrejme, že po zápase niekedy to býva tak, že hráč je unavený a chce si robiť pohodu, tak pozerá nejaký film len alebo počúva hudbu, ale väčšinou je to, väčšinou je to tak, že alebo pred zápasom si potrebuje od, pospať v autobuse alebo, alebo v vietadle, tak tak sa oddychuje, to je samozrejme, ale treba myslieť na to, že tento čas je veľmi, veľmi dôležitý, lebo keď si ho zrátate za sezonu, že koľko toho času strávite cestovaním, tak, tak e, e, väčšina hráčov zabíja tento čas e, hraním kariet, alebo pozraním filmov, e, alebo proste nejak inak stráca ten čas. E, treba sa venovať štúdiu, treba, treba sa pripravovať vlastne ako keby, na, na budúcnosť a treba si... Bolo by dobre, keby každý z hráčov si vlastne e, uvedomil, že čím by sa chcel živiť v budúcnosti, alebo že čo by chcel robiť, čo ho baví a č, čo, s čím by mohol vlastne e, popri, te, popri tom hokeji ako keby rátať ako do budúcna, lebo ten, tá hokejová kariéra netrvá väčšine, takže, takže je dobre sa pripravovať na, na, na tú budúcnosť a, a treba, sa, treba sa tomu venovať už počas tej kariéry, treba študovať v autobuse, treba vlastne... Ja som... E, Mňa strašne bavili nehnuteľnosti, keď poč, počas kariéry, aj keď som bol v Amerike, tak som videl, ako sa to vlastne tam obchoduje s nehnuteľnosťami, lebo tam je strašne veľa ľudí a tam sa tie byty a domy predávajú oveľa rýchlejšie ako u nás, tam ľudia vlastne migrujú, často sa sťahujú. U nás to bolo trošku doteraz iné, že čo ľudia si kúpili dom a bývali tam celý život. Tam to bolo úplne naopak, tam sa to predávalo stále. Ta mňa to, mňa to zaujímalo tak, ja som vlastne začal študovať počas, počas kariéry už e, realitného makléra ako na, v štáte Illinois v Chicagu, tak som vlastne sa tomu venoval. A, a som sa pripravoval na to, ma to bavilo, tak som vlastne v angličtine si sa e, študoval tieto veci. A potom vlastne po kariére som sa presťahoval aj s rodinou, sme išli do Ameriky a vlastne som sa prihlásil na ten kurz a a som si ho robil, e, e, trvalo to 6 mesiacov a a doteraz tam vlastne vo, v Chicagu máme vlastne firmu s, s kamošom, kde kúpujeme a predávame byty v centre mesta. Takže, takže len, len by som týmto chcel povedať to, že, že veľmi dôležité je to, že, že ten hráč nech sa učí reč, dajme tomu cudziu reč v, v tom lete, ale, ale nech nezabíja ten čas hraním kariédla, alebo. Radšej nech oddychuje, nech spí, ale nech tie proste, nech ten mozog ne, ne, neza, nezaťažuje, ale a keď ho chce zaťažovať, tak radšej nech sa učí, nech sa vzdelá, Vzde, nech sa vzdeláva, lebo to je len pre jeho dobro, on bude, Z Denokára napríklad hrával, ten hrával vo Švedsku rok e, cez Lockout a naučil sa švedčinu. veď pr, proste, e, študuje, študuje vysokú školu, stále sa učil, to, tí chalani, ktorí to majú, ktorí vedia, že nebudú hrať hokej okay väčšine a vedia rozmýšľať dopredu, samozrejme, vždy treba rozmýšľať dopredu, tak si to zrátajú a stačí, keď si každý hráč len, len pozrie, keď bude mať schedule ako zápasový plán na celú sezónu, ale len keď si pozrite vonkajšie zápasy, že koľko, a si tie hodiny na ceste, koľko, že koľko tých hodín by dokázal venovať sebe, svojmu vzdelaniu, tak, tak to je, každý rok je to obrovské, obrovské množstvo času. Takže ja si myslím, že, že hráči by mali využívať toto na, na, nejaké, na, nejaké, štúdium pre seba. Je to, je to vždy len pre nich. Nerobia to pre nikoho iného, ale len pre seba. Do budúcnosti investujú. Takže to by som odporúčal, aby, aby aby sa každý hráč vlastne venoval hokeju, keď treba, samozrejme dávať mu 150 tomu tréningu a všetkému, ale keď sa nedá trénovať, keď sedí v autobuse tak a nemôže spať, lebo po zápase mi sa často stávalo, že ak jak je človek po zápase nabudený, vlastne po, po, cestuje domov a nedá sa spať, lebo... lebo ten organizmus stále vlastne funguje na 100% a, po zápase sa ťažko zaspáva. Takže vtedy, vtedy, je dobré nájsť si ten čas na to, na to štúdium. Super, super, lebo v podstate aj my hrazíme vlastne takúto cestu pre chálnu, že nie len ten samotný hokej, ale v podstate aj to vzdelávanie, či už v rámci toho jazyka, alebo potom oveľa aj viacero viace ciesi nájsť a spája ich nejakým spôsobom s hokejom. Ano, ano, ano do života je to strašne dôležité. Ako ten človek si to v tom mladom veku ani neuvedomuje, lebo si myslí, že hrá hokej a že vlastne mu patrí všetko. Ako, a že treba sa pozerať vždy. Treba ako mať pri sebe takých ľudí, ktorí, ktorí vlastne otvoria oči tomu, tým, tým, mladým ľuďom, že, že, buď, že, do budúcna ten hokej vlastne trvá tá kariéra. Nikto nevie, koľko bude trvať tá kariéra. Hlavne, hlavne v dnešnej dobe slovenskí hokejisti majú oveľa ťažšiu pozíciu mladých, ako sme mali my, my sme, my sme boli, e, slovenský hokej vlastne bol vtedy vo svetovom hokeji žiadaný. My Slovákov chceli všade, ja som mal v podstate celú kariéru, keď si pozriem, ja som vždycky mal nejaké, ja som si mohol vyberať vždycky zmustie z na, v najvyšších ligách, ako, takže pre mňa, pre, mňa, pre nás to bolo ľahšie, paradoxne, ako je to teraz pre lebo dnes, dnes ten slovenský hokej má veľmi ťažkú pozíciu vo svete. Dneska uprednostňujú Nórov, e, e, Dánov, ja neviem, uprednostňujú vlastne, ja neviem, Lotyšov, alebo takých, čo boli, čo vlastne boli ďaleko za nami, ke, keď sme hrali, v, našej, v, našej, našej čas, v našom čase, keď sme hrali. <kým> Takže ešte jednu vec napríklad poviem, že <kým> Roger Romberg, čo je vo Froonde je, je, je hlavný tréner, jeden z najúspešnejších trénerov, vlastne má aj ponuky z, z NHL, ale nezobral to, ostal vo Froonde a podpísal na ďalších, neviem či na 5 rokov či na koľko. Tak bol som tam vlastne na na, na takej stáži vo Froonde a, a ten mi hovoril, že že majú, že oni majú vlastne skautský tím a normálne v podstate ako keby na princípe NHL a, a, a oni vyhrali vlastne tú Champions League asi trikrát, vyhrali švedskú ligu asi dvakrát za posledných 6 rokov, takže oni sú veľmi úspešní, jeden z najúspešnejších tímov vlastne v Európe. A, a oni majú takú cestu, že on mi povedal, že vieš, my máme skautské oddelenie, kde tam máme 7 alebo 8 skautov, pre nás pracuje a my vyhodnocujeme hráča úplne na základe všetkých parametrov. Sled, vieme všetko o jeho rodine, o súrodencoch, všetky vlastne mústva, v ktorých hrával, tak my sa všade pýtame všetkých trénerov, ľudí okolo toho, každý, kto my potrebujeme čo najviac informácií zohnať o tom hráčovi. A až keď si všetci siedmi povieme, monitorujeme toho hráča 2-3 roky, vieme vlastne, aké má návyky, ako robí, tak vlastne potom keď si sadneme a povieme, že potrebujeme sem pravé krídlo, tak si povieme, že máme tu tieto pravé krídla a, a máme, vieme, že, za, za, že z týchto pravých krídov, čo tu máme, že môžeme hoci ktorého podpísať a ideme sa dohodnúť, do ktorého. Mm -hmm. Takže oni majú vlastne takýto systém a, a povedal mi, že my, bereme, my sa pozeráme len na hráčov zo Škandinávie a z Kanady a z Ameriky. Škandinávia je vlastne Švedsko, Fínsko, Dánsko, Norsko a USA, Kanada. Takže z týchto šiesti krajín, ostatní hráči nás absolútne nezaujímajú a hovorím, že prečo, že, a on, že no, ten work ethic, akože tá pracovná disciplína vlastne je taká, že, že my už to máme vlastne odskúšané za tieto posledné roky, že keď sme tu, keď tu máme hráčov z týchto krajín, ktorých chceme, týchto Škandinávia, Kanada a Amerika, tak vieme, že keď príde tréner do, do, do posilovne, náš kondičný tréner príde do posilovne, tak to povie hráčom, že dajte si tam 10 opakovaní, tam 20, tam 30, daj im tréning a on zavrie dvere a ide preč. A my, my vieme, máme, máme, majú to odsledované, že títo hráči zo Škandinávia, z Kanady a z Ameriky. Urobia, tam kde majú urobiť 10, tak tam urobia 12, tam urobia, kde majú 20, tam urobia 25 a, a všade urobia na vyše, na viac ako majú ale keď tam príde hráč z východnej Európy, Švédsko, teda Slovensko, Česko e, ja neviem, Ruske, teda Ukrajina, Bielorusko alebo Lotišky alebo, že títo hráči proste, ako náhle tam trener není, tak, tak neurobia 20 ako majú, ale urobia 15 alebo urobia 13 a že oni proste, a že toto my tým, že my sme nastavení na vyhrávanie a na to, že chceme vyhrávať a chceme tu mať, uh, chceme, aby sa je, každý hráč mohol spolahnúť na toho svojho spoluhráča, tak tým pádom pre nás sú títo hráči absolútne nezaujímaví, lebo tá mentalita tej súťaživosti, vlastne, čo máme tu my, sa s tým nezhoduje. To znamená, že my, my proste sme zameraní len na týchto hráčov a posledných 6 rokov sa nám to tak vypláca, že sme dokázali vyhrávať, povyhrávať všetko, čo sme hrali. A, a to je taká škoda, pretože mňa to mrzí veľmi ako Slováka, lebo, lebo tu sme si vybudovali sami, ako každý tí hráči, hráči, ktorí tam prišli, tak tak nemali tie návyky z domu, že, že, mali, že robili naviac. Namiesto toho, aby, aby robili naviac, tak robili naopak menej. A, a to sa ti vždy vráti. Tomu hráčovi sa vždy vráti to, keď bude, keď bude, vlastne ako keby sa snažiť ako keby si to zľahčovať alebo nájsť, nájsť si tú, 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 ľahšiu cestu, ako, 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 si ako kebyže otrénovať, ale ten tréning si odbiť aj z domov. Ako, Práve naopak, ten hráč sa musí posúvať čo, čo, najviac a, a keď ten tréner to bude vidieť, Takže že ten hráč si, robí na, si dáva navyše, tak každému trénerovi sa to páči, a každému manažerovi. A to, to ide s tým hráčom už potom aj ďalej. To znamená, že, že ja neviem, o mne, mňa, keď niekto, niekde som podpisoval zmluvu, tak viem, že oni si prelustrovali posledných mojich 5-6 rokov, s každým volali, s každým, z každých tých šiestich tímov, kde som hral, alebo v jedno, alebo proste v tých 6 rokov si vlastne volali ľuďom a pýtali sa na mňa, akú mám povahu, ako trénujem, E, proste všetky veci a až potom, potom vlastne ma podpísali, keď si boli istí, že som ten typ, ktorého hľadajú. To znamená, že to sa deje stále. To je, keď sa opýtate scoutov hoci akých e, NHL, to, ty, to, ty, to je takisto jak v tej Frohlande. Všetci vedia všetko o tom hráčovi, majú čo najviac informácií a, a rozhodujú detaily. Takže základná vec je tá pracovná morálka, ten work ethic, e, to je proste to, keď niekto nemá. Na to netreba talent, na to netreba nič, to je proste, to je, to proste, keď niekto nemá na 100%, na 100%, alebo na 150%, tak, tak tým pádom, ako, e, ten hráč si sám, ako keby, podpiluje konár pod sebou. Takže musíme si, ako Slováci, zlepšiť reputáciu. Rasto, ďakujeme ešte raz, veľmi pekne za rozhovor. Díky aj ja, díky moc.